Aj toto video mohlo vzniknúť za podpory obchodu zetčo.sk. Ak miluje streetwearové oblečenie, máš až štýl na voľný čas, tak naštív obchod zetčo.sk. Prejdi si tam celý sortiment, kde ponúkajú rôzne svetové značky na voľný čas. Určite tam nájdeš mnoho krásnych modných kúskov pre seba alebo pre svoju partnerku. Povenuj sa hlavne sekciám, kde ponúkajú značky ako Alfa Industries alebo Marina Militär. Práve toto oblečenie nosia vám vo svojich videách. Využij všetky zľavy alebo akcie, o ktorých neustále informujú na svojej stránke, alebo sleduj ich Instagram s rovnakým názvom zetčo.sk. Aby ti neušla žiadna súťaž alebo aktuálna akcia, častokrát o jedinečné kúsky týchto značiek. Nezabudni pri nákupe v obchode použiť zľavový kód, aby si vedel a dostaneš 10% zľavu na komplet celý nákup. Naštívaj teda zetčo.sk a určite si nakúpíš krásne kúsky pre seba alebo svoju partnerku. Ďakujem Vďaka Vladovi spravili sme, spravíme vystúpenie 3. júna. Nitre. Kap, v Nitre. Music a Café, Bude to aj s otázkami. Teraz vám to poviem Vlado. Určite. Chceme vás týmto rozhovorom pozvať aj na takú uh, živú akciu. Kto má záujem si prísť vypočuť nejaké príjemné tóny rokovej muziky. Áno, ako Amplagovej. A teda... Kapela Brothers určite nájdete link dole pod videom, takže budem tam ja, môžeme kľudne sa s Jurom porozprávať na podiu, bude tam možnosť klásť klad otázky, takže ak vás čokoľvek zaujíma a baví vás táto téma, tak určite príďte na, nazveme to, hudobno-mafiánsky večer. Bez tej mafie. Hudobný večer. Hudo hudobný večer, hudobný večer, aby si vedel. Áno. Vás teraz srdečne pozývame do príjemného podniku Muzika Café 3. júna o 8. večer. Všetky informácie nájdete dole v popisku videa, tak budete tam mať možnosť sa stretnúť s Ďurom Čapatým, so mnou porozprávať a niečo si aj vypočuť, posedieť. Zobrejte priateľov a príďte konečne von po dvoch rokoch. Budeme radi. Tak. Zdravím vás, moje meno je Vlado, ako vždy vás vítam na kanáli, aby si vedel a dnes vám prinášame slubený rozhovor, vlastne pokračovanie rozhovoru s Jurajom Bilíkom, prezývaný Čapatý, bývalý člen Sikorovcov, Duro zdravím ťa opäť. A ja vás zdravím. Ďakujem ti, že si teda prijal pozvanie. A na dotazy mnohých divákov, ktorí písali do komentára otázky, mnohí z vás ste sa zaujímali o rôzne témy, tak sme to nejak dali dokopy a Duro bude ochotný vám čo budem môcť povedať, tak odpovedať na rôzne vaše námety. A hneď by si sa chcel vyjadriť k jednému komentáru. Si mi spomínal ešte pred spustením kamery, tak ľudia to môže dať na začiatok. No, tak chcem sa vyjadriť tomu pánovi, ktorý ma nazval lobotomom. Viem, čo to je. Takže sám je lobotom a ešte aj dosraný. Ďakujem pekne. Tak komentári, ono, nie je to pre no. každého táto téma, jasné. Áno, no, ale ľudia... však... poznáme sa, nepoznáme sa. Čo je, na čo je hrdina? Jasné, že... No, ja nikoho neurážam, tak... To video si pozrie vlastne, koho to zaujíma, jasné, koho to baví, koho to jasné. nezaujíma, nech si ako nepozrie. A ešte si mi hovoril do, do telefónu, ja som teraz nedávno robil z okolností také videá o nejakých Albáncoch fungujúcich ako na Slovensku v tej minulosti, o Ukrajincoch a o tom o Jegorovi. Ty si ho no, hovoril, že si ho poznal? Poznal veďol? som ho, osobne som ho poznal, áno. Ale... Vedel by si pár slovami ho opísať nejak, že chodil v obleku, väčšinou videl som tých jeho, väčšinou stretávali jeho ľudí, občas som chodil aj sám. Išlo mu aj krk jeden čas. On, malé skupinu, on malé sou, mal aj skupinu? mal, svoj, mal svojich, mal tam aj Slovákov, aj nejakých, neviem či to boli. U, to neboli Rusi, to boli ne, asi Ukrajinci alebo čo. Ale bližšie, že čo robili, neviem. Tam ho nemal som akože prehľad o nich. Vedel som, do je to, čo je to, akože tiež si tu asi zbierali peniaze ako výpalné, ale... A tiež mu išlo vlastne o OK, keď sa tu na... usídlil, tak asi sa to niekomu nepačilo, takže tiež bola na ňo robená robota. Len tá sa nedokončila? Nie? Tá sa nedokončila, lebo to nejak, ne nejak to nevyšlo. Ľudí všeobecne najviac zaujímalo, povedzme, také fungovanie tej skupiny, tých, tých napríklad cíkorodcov a pýtali sa na rôzne mená, ako je napríklad Kýbel. Ty si už v minulom rozhovore niečo ako opísal, Píťo a, no, takéto vlastne záležitosti. A zaujímalo ich napríklad, že plat. Že koľko to taký človek, člen tej skupiny... Plat, že, a, a ako, plat to bol... ako peniaze? áno, <laughs> áno. Že koľko to to, a, ako to fungovalo, ako to bolo rozdelené? Tak ja vám to poviem takto. Ako keď som ja nastúpil, tak čo, čo som robil biletára, to bolo nejak september 96, to som robil biletára, robil som to do januára, vtedy už Čongy o mne, že pôjdem normálne na plat. A v tých rokoch som dostal som 15 tisíc, ako úprimne poviem, že to bolo toľko peňazí, že ja som toľko peňazí nikdy nemal. Tedy ešte boli to, to, tie peniaze celkom dobre, mali hodnotu. A tak začalo to 15 tisíc, potom to vždy, vždy to pribúdalo. Predtým, kde sa peniaze zmenili, tak som vyšiel za nejakých 45 tisíc, čiže v podstate ja som bol ja som potom už v eurách som bral nejakých 1500 eur, ale to bolo akože, akože plat. 1500 eur som bral ja, tí, čo patrili podo mňa, ako v ochránke, tak tí brali 1300, 1330. A... To neboli peniaze, ktoré napríklad bolo, keď bola robota nejaká, to hovorím len no, o tom, akože mesačnej odmene. Taký fix myslíš? Taký, že fix, Á, no, fix a potom boli nejaké bonusy, hej? <laughs> no, bonusy to bolo, keď bolo, akože za, za čo, za zasluhy, ako. Mm -hmm. ale ako to mali fix, taký, čo chodili len, že to prevádzali a tak. Ktorí, ktorí, boli vlastne k nemu poverení. No. Jasne, že keď bola nejaká akcia, že išlo do tvého alebo niečo vážnejšie sa riešilo extra. No, to, s tým tak môžem to môžem bolo... nemali nič spoločné, absolútne. Mm, to bolo ako mimo, mimo nejak toho. A tam ešte sa uvádza, dalo sa aj dočítať, že rôzne percentá do tej spoločnej kasy, že najskôr 20% sa odozdávalo celkovo aj povedzme zvýpadne do nejakej spoločnej kasy, potom že 50%. No, ako pod, to tak... sa tak odozdávalo, že... 50%, a druhých 50% si si mohol nechať. To bolo na záver, akože to bolo to, to lepšie. Takže kto si spravil podniky, odozdal polovičku a polovička bola jeho. Takže si pekne išiel. No. Mimo toho tzv. platu, dajme tomu, čo som 1500, tak som pozbieral do okolo 5000 v pohode, ako nič. Teda ty si to minulého rozhovoru spomínal, že keď niekto doniesol nový podnik, dajme no. tomu, že ho nejak, nejak proste vybavil, tak to výpalné, čo vybal za mesiac, tú sumu, tak 50% z toho dozdal do tej spoločnej kasy a do, a du ich druhú si, si, mo, druhú si, nechal. Si nechať. An. A ešte tam ľudí zaujímalo, vás pobrali, alebo väčšinou okolo roku 2010. Že či ešte vtedy... Hm. Počúvam, počúvam. Že či ešte vtedy hm. sa tá skupina živila tým výpalným, lebo ľudia to berú ako povedzme moderná doba, že či ešte vtedy podniky platili, alebo už tam boli nejaké iné príjmy z nejakej ne, innej... Platili, jasne, že platili podniky. Takže vtedy sa ešte platilo. Áno, to normálne, platilo, normálne to fungovalo. A to je, tak oni sa pýtali, ľudia sa pýtali aj na to, že, že čo tí ostatní, te, akože teraz čo na to hovoria, už keď sa neplatí, tak čo, čo hovorili? Po niektorých, väčšina tam bolo takých známych, ktorí to chceli. Lebo keď aj mali ste takého známeho, tiež mal za ušami. Tak on radšej išiel v takej skupine, platil si ochranu a mal svetý pokoj. Takže to nebolo také, že teraz už ťa neplatia, a vás stretne a hnevá sa. To, čo by sa hneval. A ja vás ma pozdraví a normálne v pohode. Keď sa máme, takže... Je to úplne niečo iné, ako si ľudia mysleli, ak sa rozprával. Samozrejme, boli tam takí, ktorým sa to nepačilo. Nepači sa to všetkým ľuďom, keď mu prídete, no daj. Ale zase, keď sa k nemu chovate normálne, tak aj on sa chová. Takže tam není nejaký dôvod, že... No, teraz budeme sa na seba mračiť aby potom dostaneš po hlave, to ne. Takže takto, takto, to, aspoň mi to tak pripadalo a ja som to takto robil. No. Nemal to... som, nemal som také, že som mal svojich známych, ktorí chceli sami od seba, prišli, chceli sami od seba. Že aj, aj tú ochranu určite asi chceli, lebo aby to... Áno, že to väčšinou prišli. tak začína s tou ochranou a Veľa tam bolo takých, ktorí mali za ušami, takže preto im to aj vyhovovalo. Som povedal, že väčšina bola takých, čo mali za ušami, takže ne, že chudačkovia. Takže, lebo ľudia si to predstavujú, že povedzme úspešný človek, má doma ženu, deti, neviem no čo no. podniká, nevyňatko a, a, teraz proste... Všetci úspešní ľudia, čo sú a podnikajú, majú doma ženy a deti, sú úspešní, ale všetci robia capcarab. No. Je, takže... ne, nehovorím, že všetci sú čestní, tu neni čestný nikto. Že aj tí podnikateľe boli takí kontroverzní, tak sa hovorí v tejto dobe. A napríklad ešte zaujímalo tých ľudí, že uh, koľko mohlo byť tak tej spoločnej kase? V, v akých sumách, napríklad taká obrovská skupina, alebo sikovci sa hovorí, že to je slovenská kosa nostra. Ono, ono to bolo rozdelené, každý mal svojich ľudí. Napríklad ferom mal svojich ľudí, Vláco mal svojich ľudí. Mm -hmm veľ mal svojich ľudí, po nich to stiedil, s tým bihárim. Ja som mal na starosti kyblovú ochranku. Kdokoľko doniesol, to sa dalo dohromady. Pán šéf to rozdelil, ako hovorím, u nás, tam, kde bola tá ochranka. Mhm. Lebo v podstate, my sme tam boli ja sám, potom sme boli dvaja, potom sme boli traja, potom štyria, potom dvoch pustil preč zobral ďalších piatich. No, takže. Sa to stojalo? No a sem tam aj oni sa snažili, akože, som hovoril, že ak sa snažte, o to bude viacej. Čo, že všetko, čo ja budem to ja robiť, lebo však ja, kam som prišiel, 60 sa dalo so mnou dohodnúť, takže. Aj po takú pikošku možno na odľahčenie sa pýtali, že či aj také veľké korporácie, ako napríklad McDonald, neviem, či už v 90. rokoch bol v Bratislave, že, 90. či aj také, také platili vypálne firmy nejaké obrovské, no tak banky asi nie, ale takéto ako zahraničné holdingy, povedzme. Pýtali sú... konkrétne, konkrétne, na ten McDonald's. Či si počul aspoň niekedy, ne, že ne, sa som o McDonald's, som nepočul. <laughs> Mal som známeho v tomto v McDonald's, chcel som mu ponúknuť, ale to oni sa schovávali, takže... To sú zahraničné peniaze, na to asi ťažšie už. No, ale má som aj také, také väčšie firmy, že dalo sa aj odtiaľ, ale už teraz si na to nespomeniem, takže... No jasne, Takže ači... sorry, prepačte. Ako nikto nečaká, že budeš menovať len taký, akože to zaujímalo aj mňa. V hľadom tých, tých peňazí. chceli by ste, aby som menoval? <laughs> ja radšej nie. A teda už si to načo to, že ty si bol pritom kýblový, to už aj z minulého rozhovoru ľudia vedia, alebo kto sa o to zaujíma, tak aj s článkou, že ty si bol vlastne jeho pravá ruka. Pravá ruka, ne, bol som jeho taký ale... ochránky. Ale väčšinou, keď všetko trebalo, tak vždycky to povedal mne, čo trebalo. Mm -hmm. Čiže ty si bol aj pri rôznych významných stretnutiach asi... Áno. K tam, kde iní sa asi nedostali. No a kde som musel byť, no. A ja sa. takže... A či čím to je, že ten kýbel, keďže som hovoril o kýbel, vzhľadom na ten zrast, ty si to vysvetloval, že bol proste nižšej postavy, že on, väčšina tých bosov sa hovorí, že presadzili si ten svoj rešpekt a vplyv tým, že boli urastení fyzicky zdatní. A ten kýbel nebol, tak bolo tam pár komentárov aj na to, že ako je možné, že tak útli poste chlapík, takúto veľkú o, skupinu, povedzme, nechcel som povedať spoločnosť, vybudovala a, tak striktne vedol, že mal taký rešpekt od vás. No to je napríklad jak El Chapo, tiež má jaký rešpekt. Zabil kde koho, tak nemá rešpekt. Áno, že nejaká charizma, alebo taký, no, že bol proste taký je, rázný a. Áno, to, on to on to, zdedil, to vodcovstvo zdedil po Sikorovi a väčšinou všetci ho tak rešpektovali. Vy ste to bali ako, no, že, že to tak proste je tak. a hotovo. Aj tam, tak určite, ako každý, každý z tých ľudí má nejaké svoje ego, boli tam asi aj ľudia, čo chceli byť viacnejší alebo samostatnejší, boli tam aj také nejaké konflikty, že ne, nepočuli nejaký rozkaz alebo chceli sami ísť. Však Pičo, to, to, k tomu sa dostaneme, že on si spravil svoju skupinu nakoniec. Že, či tam boli také rozboje, povedzme, medzi tými hlavnými, ja neviem, Čongi, Havaši alebo takýto. Že... Tak rozboje, rozboje ne, neboli, lebo on to vždy zabrzdil a rozboje tam neboli. Jasné, že boli hádky, keď sa jednalo o nejaké peniaze alebo niečo, ale neboli rozboje nikdy. Ako... To sa hád, normálne hádajú aj, aj rodiny medzi sebou, keď sa im tam peniaze. Takže to sú ľudia. Tak... Sú. Rozbroje. No. Keby boli rozbroje, tak sa spraví čistka a nie sú rozbroje. Už to, už bolo, no, Tak oni Takže on s tým nemal, áno, to oni to vedeli a on s problém. Je to známe, hovorilo sa o tom aj na iných miestach, Takže v... <kým> poskytu aj to, že dále svojich ľudí zlikvidovať. Mhm. Takže taký dôvod, alebo v tých pár prípadoch, bol čo neposlušnosť, alebo nejaké delenie peňazí? Aha, boli to hlúpe dôvody, a ja to nebudem o tom rozprávať. Asi. Veľmi hlúpe dôvody to boli. Že nestalo to za to podľa teba? No určite ne. A ako je možné, že ten Piťo mal tú možnosť sa odčleniť? Lebo sa hovorí, že kto je z mafii, tak už proste z nej nevystúpi. Takto. Piťo, neviem, dôvod tam doniesol, aj s tým jeho kamošom, tým nikým, no. A oni boli vychválení do neba, oni tuším prišli od ten z Vincovej strany, od tých záhorákov. Ale vychválení do neba, ne, mladí. Tak potom v podstate mladí, tak ich skúšal, tak ich vystredal miesto mňa, tak si ich tam zobral a ma chodili s tým, už asi dva týždne necelé a potom vrátil to naspäť a, a ich pridelil na iné miesto, takže boli takí akční oni ako, ale bol tam nejaký problém a on rozhodol, že pôjdu preč od nás. Tak. A oni teda odišli, spravili si so svoju skupinu? No, on si spravil svoju skupinu a začal si tam gazdovať tam odkiaľ pochádzal. Ale vzťahy asi ostali dobré, lebo je známe, že mali spoločné akcie. Áno, vzťahy ostali asi dobré, lebo tak som bol ja prekvapený aj Nedlhý Laco bol prekvapený z toho tiež koľko razy, lebo tiež bolo tak, že ho mali plné zuby, ale pán maličký nepovedal nič, povedal nie a o hmm. Ostalo to tak, takže ostalo to pri dobrých vzťahoch stále. Takže Pičovci a Sikorovci boli jediní takí, čo vedeli spolu spolupracovať? Taká čo si Spolupracovať, spolupracovať, čo tam spolupracovať. Nie, ale tak akože dalo sa vždycky dohodnúť. Tak. Ano ako si... ja osobne som s Piťom tiež niečo riešil a som ňou sa dohodol úplne perfektne. Akože. Povedali sme si čo a ako, tak keď som povedal, videl, že má pravdu, to som mu ustúpil, ja, ale zase on sa postavil k tomu férovo, takže rozdelil to na polovičku. Mm -hmm. Akože, preto hovorím, nebudem žiadne zlé slova na neho hovoriť, ako v tomto. Bolo akože normálny, ferový. Oni mladší od teba, Pičo, nie? Je, čo, to nevadí, že je mladší. Mm -hmm. no, ale akože, jež, keď sme sa dojednali, tak to platilo. Ja som to neporušil, on to neporušil, ostalo to tak. Že sa dodržiavali to teda, Áno, keď sme niečo urobili, tak sme sa dohodli vždycky. Ty si ich tuším nazval, alebo neviem, či ty, ale sa, tak som sa dočítal. Uh, tu... Čo, Kinder Mafia? No, ja je tu Deti z Lamača, alebo nejak tak. Ne, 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 ne. Neviem, nepamätám si to. Aj, nie je to podstatné. Nepamätám to... si to, ale to mali takú prezúku Kinder Mafia, ale... ale... ne, toto som ne. ne. podľa novinárov, vy ste boli baní taká tá stará garda, že echt, povedzme tá skupina, tí pičovci ozaj boli takí prevažne mladí ano, chalani Áno, mladí tam. chalani, super ako taký. Loptoši, ak sa povie. Akú rolu hrali, uh, ty si mi hovoril, že určite veľkú drogy, povedzme v tomto podsvetí. A ja nielen vo vašej skupine, ale myslím ako všeobecne. tak drogy hrajú v, na celom svete veľkú rolu. Mm -hmm. Tak mi nehovorí niekto, že to neberi. ja, môžem povedať, že ja som s tým prestal, nehovorím, že som bol svetý, kokain som bral, ale a keď bola zabava, brali to všetci. Takže nejakú rolu hrajú drogy, čak, ho. že... Čak keď aj v tých vojnách, aj tam, tam, tiež berú drogy, všade berú drogy. Čo? Jasne, tak... Či pri zábave, či v, one, v, parlamente, to je jedno. ďalej... tie, si... drogy berú všade, takže... A takže či sa predávali? Ja, predávali sa, jasne, že sa predávali. Každý mal svojich dilerov a mal to rozdelené, kto je ako kde, kto to mal na starosti. A... A to je stále tak. Ano. A toho to, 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 to som sa ja nestaral, to ja som s tým nemal nič spoločne. Nehovorím, že som neochutnal. Ochutnal som, keď ponúkli čo by ne, tak to by bola blbosť, by som vám tu klamal, alebo mazal med pod, pod nos, to ne. <kým> Ale čo, čo, s drogami je, stále funguje, takže mhm. čo k tomu povedať. Či to robila tá skupina, alebo tá skupina, že to robili všetky skupiny. Ale že... ja konkrétne neviem, kto Jasné. Ja som, ja, konkrétne ja som to nepredával, ja som s tým nič nerobil. To, že som to bral, bral som to. Mm -hmm. Ale neberiem to. A fúkali teda ako všetci asi? Takže na pár no, alebo na nejaké... pár, na pár to nefúkalo, ale no. väčšinou to je jasné. A my som mimo bratí sa nejaké druhé skupiny, čo si poznal, povedzme, nejak z východu, z Banskej Bystrice, <laughs> Všade to bolo také. A ja si myslím, že áno. Áno. Bola to súčasť? Bola to súčasť toho. Neboli len športovci, boli aj fúkači. Povedzme to... si na rovinu. Jasne. Álo. A o čo tam videl kokain? O kokain, alebo aj... o kokaj, jasno, že kokain. Aj na party, na veľkej party tiež išiel. Ano. Tiež fú, sa fúkalo, to je jasné. A piko heroín, tedy Albánci to donesli, tedy to fičalo 90. okote heroín dosť, tak... mm -hmm. No ale tak s tým som ja nič ja, neviem, do tohto som sa ja nemotal je. a ani do píkané, to sú také sračky. Jasné. Ale a píko, píko ide najlepšie teraz, tá má najlepšiu. Má svoju dobu. No jasné, áno. A peniaze sú to dobré aj všetko, jasné. A rýchle, rýchle, <laughs> rýchle, rýchle peniaze. A je ma dobre počuť, <laughs> dobre. A ten kýbol teda, keď si pri ňom strávil asi najviac času? o ňom sa hovorí napríklad, že, že bol taký poriadku milový, nie, alebo niečo také, áno, že, ano, že si prál, upratoval stále. A, a... všetko som. Áno, že... Pojak, normálny pojak. No že... Všetko. Perfektne. Gestapák, ak sa patrí. Presne, ak sa povie, preto mal aj prezývku Gestapák od Ej. nás. No. No, všetko On došiel do reštaurácie, do svojej ešte si ho aj pozametal, po ale umiel. Dobre. Ako, Dobre, klobúk dole. To som sa aj čudoval, keď som sa akože to, to, takéto veci dočítal. No, to, není, to pýtale, že ako čo, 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 to je normálna, toto môžem dať trošku takto. Jasne. Normálna vec, keď má rád čistotu, však, dobre, nikto, ne, ani ja nebyval v špine, ani on nebyval v špine, tak ani mali Ďuro, ani ostatní, tak kto má rád čistotu, to je vidieť, vieš. Takže, Onže aj veľmi rád čítal, že sa ako, tak samozdelával, nejakú históriu, alebo niečo také. Ale áno. Áno. Ja len teraz, preto sa pýtam takto, lebo to sú také informácie z médií, povedzme oficiálne. Ako osobne som čítal, nevidel, ale tak počul som, ale keď niečo chystal, tak to bolo vidieť, že to nebolo, Nie, či to bolo vykúkané z nejakých filmov, ale také filmy som nevidel, keď on niečo pripravil, mm -hmm. takže ja som také filmy nevidel. A väčšinou, čo, čo bolo pripravené, tak tam som pri tom bol, takže Viem presne to. A to nebolo že robené, že teraz. Ne, to bolo pripravené. Koľko to trvalo? To, bolo, to, také... pri, bolo to, keď nebolo niečo pripravené, bolo to pripravené poriadne. A to ako, že klobúk dole pred ním, že on pripravil robotu do poslednej sekundy. Do poslednej sekundy. A on to pripravil? So všetkým, úplne so všetkým. Mm -hmm. Úplne so všetkým. Od začiatku až do konca úplne perfektne celú robotu nič nebolo, že by tam niekde nejaký kiks. Samozrejme, stál sa aj kiks, uh -huh. ale akože... Aj mne sa stal kiks tiež, že som, nebolo, že ne... že som nebol vinný. Aj vieš ale... to približiť, ten kiks? Napríklad v tom tvojom prípade, keď to spomínaš. Nech si to ľudia Auto prestáviť. predbehlo auto. A ja som povedal, že ale oni sú tí druhí. Najprvý, ale tí druhí. A už som počul výkrik do, do vysielačky a Áno. tak to, sa. No, stalo sa. No, ne, no, stalo sa, ale akože to celkom dobre to obyčlo. Ako. Takže to bol tak, napríklad taký kýks. Akože. Čiže keby bol spravil nejaký plán a presne to natajmoval, alebo ste Všetko ještia... to bolo, ale to, keď sa niečo robilo, to netrvalo, že dva týždne, toho sa všetko pripravilo, urobilo sa všetko, odsledovalo sa mm. a potom sa to až naplánovalo. By to... Nikdy nebolo niečo, že keď to malo trvať pol roka, trvalo to pol roka, alebo to urobili? Na príprava Áno. 3 mesiace, 3 mesiace. Ale perfektné. To za ako vojenská Áno. akcia nejaká. To úplne perfektné. No. Akože v tomto... Napoleón, nech sa povie. Áno. A naozaj to zvládol celé sama, alebo ste moji radili, nejak, že ste boli teda 4 takí hlavný, a povedali. Ne, on to, on keď išiel niečo schýstať, odišiel alebo sa zavrel doma. To sme vedeli len dvaja, že kde býva, lebo sme mu striedali jedlo, alebo chodili sme mm -hmm. vždy len na to od neho znamenie. A keď došiel po dvoch týždňoch, niekedy po mesiaci, potom, potom sa začalo a presne to mal. Presne, všetko si pozrel, všetko zna povedal, čo ako, a ja, potom zavolal, teraz toto, takto, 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 takto. takto takto, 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 a takto. Jasne. Takže to teda nebolo ako, že len také, že ako niekto si myslí, jak je vo filmu, že idú a to, to by tak nevychádza. Precízne pripravené. Jasne. Všetky roboty mal precízne pripravené. Ja hovorím, že všetky pre precízne vyšli, ale väčšina. No, najviac, čo sa hovorí, čo je tak známe, tá holubová, že tam boli problémy. Tam to bolo najviac krát, tuším, zrealizované, že vždy to niečo prekazilo, pokazilo. No, že tam to mali po, v, v Košicách, keď boli, tam im niečo sa zasekol, tuším, brán sa zasekal, mm. alebo také niečo a pánovi vypadol telefon. Pánovi pištolníkovi vypadol telefon. A zrovna ten telefon bol na moje meno, kurva. Ako to dopadlo potom, že tam aj. tuším, že aj podľa toho našli, že ťa vyhľadali, alebo... No, takto prvá hľadala kriminálna policia ako udelenie vražd. To som im povedal, že telefón mi bol ukradnutý, akože tak to je jasné, lebo mi vykradli auto. Lebo. Ale auto mi vykradli, to je pravda. Aha, Naozaj mi vykradli auto, lenže ja som to nenahlásil, ja som to nahlásil až potom. A... No, ten telefón. On potom akože žiadal, ja viem, nejak to tam bol, napísal pán Černek, on žiadal ten dotyčný, tá osoba, že zohna toho človeka, na koho je ten telefon, že no. oni si ho vypočujú ako ho. Lenže sa to celé pretočilo a keď už došiel na stretnutie, tak, tak vlastne tam už očakalo niečo iné, vlastne, to čo bolo v tom hoteli vtedy. Áno. čo do docela podobne opísal v tej knihe, a je to také asi no. najznámejšie, keďže to bol, bol vlastne tam zainteresovaní tri také najväčšie hlavy, že Kybo pomáhal s, s, tým Černákovi, tuším, a Holubov. Áno, bola, áno. Bol hviezdana. Oni sa tam stretli, debatovali o tom, prišiel pán v obleku a v parochni a ich tam postrelal. To bolo v tom hoteli Danube, nie? No, to bolo tam, však to bolo plná Bratislava, toho aj plno novín, a všetko. A tam napríklad no predtým mali sedieť na nejaké terase a tuším, pápa aj tam bol prítomný alebo niekto? Mm. Že mal zaveliť, že ideme dovnútra. Neviem, ako to to bolo. neviem, ja som tam nebol na tej terase. mm to som bol. Aj povieš. Ja som bol inde. A mal si s tým niečo spoločné? Dovol, čo by som mal. Na, bolo napísané v knižke, že som... Že som... No, nie, nie, ne? nie. A ne. Nebolo. No. no a tak pán to tam vybavil a vybehol z druhej strany, vybehol von, no. mm -hmm. Jeho odvezli a jeho od, sa odvezlo a bolo to vyriešené, jak sa povie. Áno. No, do On vlastne v podstate tam v Košicách to robili, že ho viezol na motorke? Mm -hmm. no, takisto aj to Bratislave ho viezol na motorke. Aha, takže aj z Bratislavy. Nebo... Aj v Bratislave bol na motorke. Na to, že... to bol také rýchlejšie asi uh -huh. odísť z Bratislave na motorke. Ano. A ten roháč bol aj členom vašim nejakým? Alebo sa, o ňom sa hovorí, že bol <laughs> ja samotár. Ja a čo to bol. Ja Nie, to sa ja aj mač to bol. Tak dobre, tak to... Pre... <laughs> sa opýtaj to aj na to, hej. že roháč to bol. <laughs> to, toto istrinie, aby to, to nebolo, <laughs> hej. A tak ako hmm. ľudia to vedia už <laughs> všeobecne. <rúšia> aj Volín <hým> to písal. To to tam kľudne nehaj, lebo čak sa zás, na ale zás potom budú mať akože s tým problém, že sa, sa z toho smejeme. Vieš. Áno, to je pravda. No. No tak aj ale... ľudia vedia, že to bol Roháč, tak to je aj v tých dokumentoch to hovorili na rovinu. Tak... Aj vedeli, kto šoferoval tú motorku. To nehovorili nikdy. To si to až viem o teba. No, to, to, to si počítajú v tej knižke potom. Hej, hej. To som bol ja na tej motorke. Hovorí, ja, ja som sa ťa opýtal, keď nepovieš, nepovieš, že to je ako to, to aj veľ, že čo dáš vo. Môžeme dať potom dáček niekomu tú helmu. Motorku som mal dlho, dlho v garáži bola odložená. Mm -hmm. Ako, čak. ja som sa chodil na aj voziť potom normálne no. na slovené špredko a ešte som Jasne. partička motorkáru, keď niekto tam bude kontrolovať. Čo to bola mašina tisícka, takže Jasné, Jasne, ja, No, a ja pritom som mal aj svoju motorku, akože tak mi bolo mm. známe, ja som motorku mal stále, tak dneska som mal dosť na motorky, tak sme sa tak dohodli. On nezomrel, bol dostrieľaný v nemocnici na Kramároch. Ten holubej. Áno, tá dotyčná osoba, a takže sa to pokračovalo, pokračovalo to ďalej. Ako, teda treba ho dlho zneškodniť. Lenže na Kramároch bola tá jíska, alebo ako sa to povie, to Aro, to bolo na druhom poschodí. A tam sa samozrejme mudrá hlava to skontrolovala celé, prezistila si to. Dalo sa tam ísť z druhej strany a dalo sa vidieť rovno presne do toho okna, kde ležal. Do toho okna, kde ležal, takže potom dotyčná osoba prišla. A pred ním prišli dve dotyčné osoby s dodávkou a vyložili rebrík. Ako tam bol položený rebrík. A chceš to bližšie opísať tie osoby, alebo necháme to iba? Ten, ten rebrík položili tam medzi, medzi stromy. A odtedy sa ma stále pýtajú, že som odborný na rebríky, že ešte neviem zohnať nejaký lepší. Jasné. Takže to máš takto, asi si to chcel počuť, ne? <laughs> no a vylezol hore po strche a tam to vybavil. Hmm. Normálne. To bol už tretí alebo štvrtý pokus dokonca sa mi zdá. To bol jeho tretí pokus, no. A ten aj, ten ta, ten aj dokončil, ten tretí pokus. A odišiel potom tom taxíkom, a žiadne... ktorý ho tam vlastne čakal. Na druhej strane stal, on bol taxi parking ako kde stojí taxíky a sadol do taxíka a išiel preč. Hmm, tam zase na taxíku teda. Áno, na no si O Potom sa už nepíše, ale... ako to končili tie akcie. No tak to viete teraz vy. O. Exkluzívne. No, budú to aj oni vedieť, tak musím rýchlo tu napísať tú knihu, lebo potom budú vedieť viac no, a nikto to nekúpi. A nikto to, ne nikto to nekúpi A tak to je taký trailer na tú knihu, no. že čo tam ľudia môžu aj aké konkrétnosti sa dozvedieť. Áno. Pozeral som si to už tam, kde som akože napísal a musím to trošku zmeniť, je to také moc ostré. Mm. To práve, že by som nechal stream. Fúha. Ľudia to akože žiadajú. Veď. Ale ináč počítal som tie tý, o, o tých... Z Ameriky tých mafiánov a tam to je tiež také ako, tam, tam, ako to dá, tam to dávali. To vlastne v podstate to je všetko už vyriešené súdmi, tieto veci sú mm -hmm. už to riešené, však každý niečo za niečo dostal. Jasne, že ako plno z tých vecí už ako... No a vlastne on odišiel s taxikom. Taxik samozrejme nebol taxik. Mal síce transparent taxik, ale nebol taxik. Ko, fake, taxi. fake, fake <laughs> taxik. Fake, taxik, No a tak, taxik sa zrušil na zahory. Väčšinou bolo po hore aut. Čo sa zapálilo? Alebo... No, chytilo, chytil sa. Chytil sa a zhorel hm. Takže to bola jedna z týchto vecí, ktoré spomínal pán Černák. On tam opisoval <coughs> ešte úplne prvotnú akciu, ktorá mala byť. Povodne to malo nejaké falošné policajné komando. Tá... ho z domu, áno, no, to si pamätám. No. no. ale že to nejak nedopadlo, lebo tuším, tam bola sledovačka Áno, bola tam sledovačka. Pamätám si na to, na tých policajtov. Bol som jeden z nich. <laughs> Takže... Ale ne, ne, došli sme do určitej, po, po, po čas cesty a sa to zrušilo celé, lebo to bolo vidiež, že išlo za nami z auto. Že vás sledovali. No, áno, takže. A myslíš, že to boli policajti vtedy, alebo nejaká už tá odholuba nejakí ľudia? To boli policajti skôr, policajti, no jasné. Že no. Čo by sa zdá, že už vtedy boli, no jasné, že boli tie telefóny a čo, že to, už každý kvákal hore, hore dole. Čo do telefonu povedali všetko, čo sa len dalo. Jasné ozaj úplne všetko. Po niektorí tam rozprávali, takže tam potom keď nás súdili, tak som počúval tie rozhovory, tak... Od posluchy ako? No, od posluchy, normálne telefon čo rozprávali, tak tam všetci tam sa bavili o všetkom. A to muselo byť zaujímavé, z tej druhej strany, <coughs> no. už potom všetkom to počuť, no. že kto čo no. komu ako rozprával. A... No, takže rozprávali kde čo. A intrigy, toho, veľké no. intrigy. Tak vše, všeobecne, keď to máš Celý svet je jedna veľká intriga. Mm -hmm. hm. Že na, na oko boli povedzme kamar kamaráti a potom sa diali iné veci. Ale tak akože oni ľudia porozprávajú všetko do telefónu. Mm -hmm. To je jedno, či to boli tedy takýto, alebo teraz takýto. To... Oni sa o tom rozprávajú všetkom. To, to je jedno. Ale že človek by čakal, že ľudia z tohto prostredia, <coughs> o, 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 o ktorých sa bavíme, že sú opatrní, že skôr na nejaké stretnutia. To som si aj ja myslel, že to tak je. Nebolo to tak. To som zistil na inom stretnutí už potom, to už keď som bol vo väzení, takže tam som sa, ja pozeral, že zostal som veľmi prekvapený, akože čo všetko vedeli, úplne všetko. Uh -huh. Úplne všetko. A skade to vedeli? No takých ľudí ste mali, bolo povedané. Takýchto ľudí ste mali. Uh -huh. Všetko vedeli. Takže... A k tej kooperácii s tou policiou, tak to by som sa chcel ako dostať neskôr. Ale teraz, keď sa bavíme o tom holubovi, tak jasne už je známe, že ten útočník mal byť roháč o ňom sa hovorí, že bol taký samotár a kýbil, že si ho len prenajímal povedzme na nejaké akcie alebo bol aj členom? bo po, pokladali ste ho za, za člena? Alebo... Áno, mal peniaze, dostával peniaze mesačné. Takže bol? Bol určite členom, ale bol taký člen, vieš aký. Jak si povedal, že jak si ho prenajímal. Ano, ano, ano. <laughs> né, keď bolo treba. Keď bolo treba. Keď bolo treba niečo, tak prišiel. Hey. Ja len tak ako... Ako nestranne len tak... Hey. Ja to, to preto sa ťa tak pýtam, že hovorím, že ja mám informácie len tak z médií, čo sú ako jasné, a teda of, oficiálne, a ty máš uh, informácie, ako to bolo reálne, tak... Kladie preto zotazky, sa rozprávame sa. Presne, že mnohí mm. ľudia možno sa im otvoria oči, že ako to v skutočnosti bolo. No a ten Váš je taká záhadná osoba strašne. On... Ak, no, ako, by si ho charakterizoval, povedzme, ja neviem, bol kamarátsky, alebo... Kamarátsky, Vyzelo áno. tak elegantne, dosť taký... Áno, elegant, kamarátsky, akože veľmi hlavička, inteligent, mm usmev. -hmm. Taký elegant. Čiapka, každý raz iné na hlave. Neviem, čo som sa ťa to pýtal, milý Nikdy, bol... nikdy nezvyšil hlas, normálne. Maďarsky rozprával perfektne. Okay. A slovenský nejak lamano? Ne. Prízvukom? Normálne. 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 Ako inteligentný človek. Okay. Jedna reportáž, že tuším ešte z z Maďarska, tam ho bolo chvíľku ako tak počuť. Ale a prečo myslíš, že sa tak, tak zameral na, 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 takúto formu, povedzme, že dá sa povedať o ňom, že bol nájomný zabijak, normálne oficiálne, keď bol za to peniaze, teraz to už asi môžeme tak nazvať. No, to určite že bol. Mm -hmm. A keď ste sa o tom bavili, alebo tak prečo práve pra, to ako nejak... My sme sa o tom nikdy nebavili. Nie. Ne. Že, že, lebo my on so... sa hovorí, že tak chladnokrvne naozaj, ako hovorí, že s rozumom, premyslenie robil tie veci, dobodky, akcie. Ale toto je zaujímavé, že my sme sa o týchto vecach nikdy nebavili. Nie. Urob, začalo to, urobilo sa to, skončilo to, nik, nikto si na to nespomenul. Nikoho to nerozobralo zbytočne. Ne. ne preto nechápem, že skade to tak perfektne vedeli po niektorí. No a ja akože som potom sa dozvedel skade, vieš, ale tak Opity hovoria prostitútkam, že čo sme urobili. Napríklad to je jedna z tých vecí, tak sa potom čo sa diviť. Č... Slabé chvíli, že to nevyšlo medzi sebou jedného stíhajú, že chodí, že vynáša, ten pritom nevynášal, ale vynášal to ten, ktorý to doniesol, ktorý to začal, roz, začal rozprávať. Takže... Tak musel takéto. Falo, hodiť Áno, takéto, veci. Celá Bratislava vedela, že ho hľadajú policajti on nič sa nedial, chodil. To narážaš povedzme na nejakého ako keby informátora? Alebo to... no narážam na Havla. Okay. No, takže na ňo narážam, takže... Všetci to vieme, že aký bol. A... Takže on počas toho pôsobenia mal donášať už vtedy? Ne, to ja som nepovedal, že donášal, ale on tvrdil na druhý, že donášali. A ja si myslím, že donášal, lebo však bol toľko policajtov známych A Aha. tak si to vedel vždy zariadiť, že no, neviem. Tak si ty si mal konflikt. Ja som mal ten konflikt s ním a veľký konflikt som s ním mal. Potom keď som mu to povedal, tak potom nás zastavil Robo, lebo to išlo do veľkého konfliktu. Mm -hmm. Tak ale videl, že to není pravda, takže potom to tak skončilo. A to som pri tom Roháčovi, o ňom sa hovorí aj v tých dokumentoch, je to taká známa informácia, že zbieral tie čapice. A myslíš, že je pravda, čo sa hovorí, že po každej úspešnej akcii si kúpil čapicu? <laughs> to neviem, to počujem prvýkrát. Hey. Neviem, či som sa ťa to práve pýtal minule, ale as, as, asi nie, asi som iba Ne, zpravil. to je blbosti, tam ja koľko ľudia po, povymyšľajú, somarín. No, on men, si po, čapice. Ľudia nebo... mi to povedz, ľudia mi to povedz a ti poviem, či je pravda, alebo nie je pravda. sa, že zbieral čapice, ale tak on bol plešatý, možno že preto nosil tie čapice, alebo tak. Pačilo som mu to, on sa aj obliekal, on sa, mm -hmm. sa aj stretával, jeho ja mal priateľku, ktorá bola modelka, on sa chodil na takéto veci. Mm -hmm. Poznal sa so všelijakými, takými aj v Čechách, aj na Slovensku. On pendloval často do Prahy? Nie? Áno. Pán Feldek o ňom pekne rozprával, ako o Roháčovi. Žleho po... slova na ňo nepovedal, veľmi inteligentný človek povedal na ňo. So to poznali? No jasné, no. A ešte sa o tom Roháčovi hovoril, že často menil úkryty, že sa schovával. Mal viacero bytov, povedzme, nosil aj parochne, mal nosiť jeden čas. To, <laughs> áno, mal sa pozme, maskoval. Mal parochňu na hlave, videl som ho peknú parochňu, ale smiešnú. <laughs> ja by som mu, mu neuveril, keby som ho zbadal, že ja ho zbadám, že je parochňu. Fú, tak tomu ja neverím. <laughs> A kedy sa tak maskoval? Keď bol asi na úteku pod nejaké akcii, on sa vždy asi... Ešte čo? tak som ho nevidel maskovať sa normálne. že akože my keď sme sa stretli, to bolo poriadku. Možno keď robili niekde niečo, tak tak vtedy sa mohol maskovať, ale keď ja som bol pri tom, čo som ja videl, tak Čomže si dal rôzne cyklistické veci na seba a išiel v čapke. Že šlapal na bicykli, to je každý jeden tu tak no, teda záno, na bicykli, vieš, takže. Mm -hmm. mm. A potom, keď sa spravila nejaká akcia, on sa <hý> asi si myslím, predpokladám, nejak sťahol a... Spravil si voľne, ak sa povie, vol, mal dovolenku. Ne. Aj mu bolo povedané, že vieš, čo, nechod sem teraz pol roka alebo niečo? Nikdy som nebol pri takýchto rozprávaniach, lebo ma to ani nezaujímalo. Mm -hmm. Veš, každý mal svoje rozdelené a túto som sa staral. Nikdy som nepočúval, keď niečo niekomu hovoril medzi štyrmi očami. To je vaša záležitosť. Mm -hmm. A potom po tých mojich problémoch s tým som sa absolútne stranil od všetkých, keď niekto rozprával. Ušiel som na druhú stranu, aby nemohli povedať, že ty si to povedal. Mm -hmm. No. Preto som aj dva roky mlčal a nepovedal som nič. Mm -hmm. Už potom. Už počas toho procesu, hej? No jasne, že to, to bolo aj potvrdené Novinár, ja som nepovedal nič. Všetci tam dávali a, a tomuto sa nebudem vrátiť, lebo to sme už rozprávali. To... Hej. A čo si myslíš, že <coughs> prečo si vyval práve, práve teba ten kýbol? že tak, tak ty si bol úplne asi najdlhšie pri ňom. Takto blízko, že je ozaj dennodenne sa dá povedať. Áno. Či, ja takto, ja som, ja pochádzam z Ružovej doliny, tam je kúpalisko Delfín a ja, som tam chodil a robila tam taká čašnička, taká pri sebe, taká ciganečka. A tam sme sa bavili a že to je jej frajer a to bolo, to bolo robo. Mm-hmm. som sa s ním rozprával, takže my sme sa vlastne spoznali na tom kúpalisku. Uh -huh. Ako normálne, že žiadne hore tieto. Ja som tedy aktívne, aktívne boxoval, som chodil na tréningy a vždycky. A ona bola taká normálna, ako... Takže... Ako tak, predtým všetkým? áno, to predtým všetkým áno. ešte. ne som vlastne, tak, tak ja som ho takto spoznal. On vlastne, keď ma zobrali, tak on už vedel, už ma poznal, vedel to som. Uh -huh. ja som nevedel, že on tam je akože vlastne v podstate pra, Mírová pravá ruka, že to je on, ale ako, ja som ho poznal skôr ako, aj Laca som poznal skôr aj Černého Vila som poznal skôr ako, kým som sa tam stal. Tak z jedného mesta no. asi všetci ste boli, že tým... No, ale tak vedel som, že kto je kto, ja som robil aj biletára, takže... Ty má prehľad. No, vedel som, že kto to je, odkiaľ, no, čo je, ale to som nevedel, že robo tam je to až potom. No. A on, o ňom sa tiež hovorí, že často menil bytý, ukrytý, že dlho sa nezdržal na jednom mieste. A... Čo on sa to ani nezdržoval. Krátko sa vždy zdržal. Došiel, odišiel. Tak bol naučený. On mal aj v Čechách nie? Áno. A to sme nevedeli dlho, kde, kde až potom si vybral dvoch, ktorí tam chodili za ním. A som bol, a potom už chodil mali malý takže... A kde sa zdržiava v Čechách? Teraz sa to už asi dá povedať, či? Čak v Brne v okolí. Tam, Brno okolí. No, že? Brno okolí, tu čo aj Břeclav. No tam možno že to mal dobre vymyslené ako. Vy mm ste -hmm. boli jediný, kto vedel, kde je. No, by sme ani nevedeli, kde je, akože mohol som dojsť. Čo si povedal, že stretieme sa tam, buď pred Brnou, za Brnou, mm -hmm. alebo niekde tam. Takže ani ty si nevedel? Nie, nikdy som nevedel, že kde, Mm -hmm. Potom, keď som ho zťahoval, tak vtedy som došiel tam, kam mám dosť a tam som bral veci odťahol. A sťahoval mm -hmm. som ho na novú adresu, ale to už bolo som syna a ja som mal niekoľko detí už tiež, takže okay. tam už to bol úplne iný vzťah. Mm -hmm. To bolo také trošku, že ten koniec to podol na hovno, že sa vystrali na to. To viem potom, čo, čo bolo povedané, čo Rozprávali o nás, takže už to bolo úplne jedno. Takže nebolo to až také, až také bratstvo, ako sa hovorí. Až keď sme teda bratia, tak ideme až do konca. Ale ša, ku koncu už jasné, že ty, ne, jednu vetu poviem. Ty si nemyslíš, že on tam išiel, že niečo ukradol, nejaké, nejakú somarinu. Ten už nepríde a hneď jej ponúkol, či nechce s ním mať sex. Áno, áno. Takže takéto. Z aké No toto, keď ti povie tvoj šéf niekomu tvojmu, tak to hneď jej ponúkol, takže ty si nemyslia, a hneď jej ponúkol, že no, tak potom čo to je? To je normálne? Mm -hmm. Potom máš niekomu vychádzať z ústretí, no sprepačte, že sa vyjadrím, no jebať na ňo. Áno. A tam ešte je ja asi dôležité povedať, že s vami už bežal proces, keď vás zobrali a on bol ešte na úteku. Tak oni boli vonku ešte, ale boli vonku aj tá, aj tá varka, tam, kde bol Fejer, kde bol Kováč a oni, Vínco, nebol. bol. Hmm. Aj oni boli vonku, že oni boli rok a pol vonku, čo keď nás pobrali. A kašľali teda na vás, podľa tvojich slov. Lebo rok boli vonku. A čo, robili niečo? To, že došiel, donesol niečo, že nie? Čo? Ja som Hladcovi povedal presne, ak som sa tu už opakoval, že... Nikto nám nepomôže. Nepočítaj s tým. Som opýtal, no, jak sme išli v autobuse, čo nám nepomôže? Nepomôže nám nikto zapamätať, si skončili sme. Uh -huh. A o akej pomoci, keď sa konkrétne môže skôr nejaký právnik, právna pomoc, alebo niečo také, vysekať vás z toho? Alebo také... Čo vysekať a vybrať ano. nás ne? uh -huh. odtiaľ, Nemali, už na to nemali. Policajti boli lepší. Hey. ti na to mali. Tí na nás ro rozobrali na stračku. Ale vydržali ste dlho fungovať. Áno. Neboli, to, preto sme vydržali, lebo tam neboli tí správni policajti. Keď došli tí správni policajti, potom urobili s tým poriadok. A uvidím, že robia stále poriadok. Uh -huh. Sice už sa teraz jebú medzi sebou, ale to už je ich problém. Hej. Takže korupcia, nejaká sú, súčinnosť politikov, policajtov musela byť... Vieš čo? Jasné, také, že nemusíš konkrétne, ale... Také politikov. Ja som ich poznal viacej ako tých politikov, mm -hmm. poslancov, takže... A tak všeobec si môžeš povedať, že boli s nimi dobré vzťahy, keď bolo treba? Čo ja viem, čo ja som ich stretol pri tomto, pri poháriku. Tak tam sa Ládu, tak oni ma poznali ľahy. a čo ja viem, či som no, s nimi neriešil nikdy nič, mm. takže... A keď bolo treba, povedzme, že mal na to, som, on, mal, on mal na to svojich, svojich policajtov určite a do toho som sa ja neprietol. Bol, boli Keď sa s nimi stretol, stretol sa tak, že ja som... mňa to ani nezaujím, ja som tam ni, nikdy nebol a... Takže tak... Na výplatnej páske boli asi prirodzene. Ale ja som... Ale nevieš, m, ako... Ja o tom neviem, treba sa spýtať niektorých druhých na toto. To ja neviem o tom nič. A čo úloha SIS? Čo vás si mala monitorovať, alebo... SIS? Nejak tak. Sovi, to je oficiálna funkcia jej. A ako to vidíš ty? Tých? Ako čo je funkcia SIS? Tak ona by mala monitorovať nejak asi tie skupiny a pomáhať v nejakej slučinnosti. A sa, v tej sa traduje, že to bolo naopak skôr. Že skôr bola na, na jednom brehu s vami. Čo ja viem, sa s jedným, ktorým sa aj stretával, ale ja som tam nikdy nešiel k tomu stolu, keď sa rozprávali, takže ja neviem rozprávať nič o tom, lebo uh -huh. to by bolo blbosť, keby som niečo rozprával a nebol som pri tom stole. Uh -huh. A stretom že bývali nejak častejšie, alebo nejak sporadicky, že raz za čas? Tak stretli sa, stretávali sa, A či sa stretávali ako kamarádi, alebo či to bolo pracovné... Nikdy som nešiel k tomu stolu, lebo to vlastne v podstate bolo po tých mojich skúsenostiach. Mm. Ja som bol pri stôl, pri iných veciach. A, teda to hovoríš o tom strašne, keď išiel takto na stretnutie ten kýbol, tak čo si venoval pozornosť? Nejak pohybu ľudí? Ale... Všetko Nechal nech mram, si ho, nech vybavuje koľkovo. svoje a ty si strašil v okolo. No, že no, ale... sa mi rozprávali, jeden bol tam pri ňom, tak ďalej. Alebo som tam bol ja a ostatní boli porozdeľovaní všetko. Mm. Proste išlo auto prv dopredu. Dobre to mám. Išlo auto prv dopredu. Pozreli, či sa ísť, Prišli sme. Ak sa to konalo také stretnutie. A on akože bol opatrný. Okay. Toto nebol, že došiel na hulvata. Ne, on Všetko muselo byť pozreté do posledného, skontrolované, niekde nejaká taška alebo niečo. Nič. A tam sa hovorí, že on bol veľmi opatrný chodil často s že dokonca niekedy aj 6 aj ľudí bolo okolo neho. Alebo ste boli skôr tak nenápadní? Nenápadní že, sme že... boli, keď sme išli dvaja s ním. Mm -hmm. ja. Že sme išli a išli sme, tak vtedy si nás nikto nevšimol. Všimli si len mňa, vtedy vedeli, že je tam on. Áno. Ale teda lebo, boli situácie, keď ja som, ja keď som išiel, ja som ne, keď som nerobil, tak som nešiel do mesta. Ja som bol doma s deckami, alebo niekde sme išli. Ale keď som bol v robote, tak som, to je jasné. Mm -hmm. ja som bol vyšší od neho, takže mm -hmm. nejaká, kopy, nejaká, taká malá kopečka sa stretla, vieš, takže niečo nejde. Tak. A už a bývali aj také veci, povedzme, keď to bolo treba, že išla aj partia okolo neho? Že naozaj to sa už Áno, asi boli zvolal, človek. Sme, boli sme ako, že jasné, že my išli my partiači pohromade, ako celá tlúpa, ale... Oni išli a pozerali sme sa len dvaja za seba, za chlbána na okolí. Takže... Je... Čo... Trval na tej ochrane teda? Áno, to, jasné, to. Že ani neprestevnú vestu nosil, či bolo teplo, či zima? Nosil, keď trebalo. Nenosil, ale keď trebalo, tak nosil. Keď cítil nejaké no, riziko? keď trebalo, tak nosil, jasné, že. Mm -hmm. Ale ináč ne, nenosil na čo. Ale keď trebalo, tak nosil. Každý mal. Každý mal kupenú. Ja som mal tiež takisto. Neviem ju nájsť teraz, ale... Stávalo sa často, že ste museli nejak zasiahnuť? Alebo povedzme, povedať mu, poďme, ideme na ľužiu do auta odísť, od alebo nejaké incidenty, také, čo si pamätáš, keby si najlepšie opísal, určite sú ľudia zvedaví. Tak incidenty, vieš, incidenty bolo... Pri tej, tej ochrane myslím napríklad, že... Čo ja viem, to bolo toľko, ale incidenty, nejaké. my keď sme toto robili, tak my sme chodili tak, že nás vlastne ani nikto nevidel mm -hmm. a keď sa došlo na nejaké stretnutie, tak tiež dohodlo za príchod, vybavené odchod, mm -hmm. hneď prečo keď bol stretnutie, s členom nejakej inej skupiny, tak ste si kontrolovali nejaké zbranie, lebo aj ten z druhej skupiny tam musel mať za svojich. Ale hey, to je, čo to, to je nejaký vymysel toto. Normálne. Dalo sa to normálne vždy dohodnúť normálnym no. slovom, že žiadne fantasmagorie. Čo. to niekto to si tam si vymýšľajú tam čo píšu. Hey. Tak sa hovorí, že ako viackrát sa stalo, že člen jednej skupiny vylákal na stretnutie povedzme druhého a také riziko. A... Som myslel ohľadom tej ochrany, či bolo treba niekedy povedať, že nemôžeme sa ísť, alebo sa vám niečo nezdalo. Povedali ste mu, ja neviem, robo pomeračej, preč, alebo niečo také. Nikdy sme nešli na také miesto, kde by sa malo niečo stať. Nikdy. Mhm. No. A vždy, keď sme išli, išli dopredu auto, potom skontrolovali, keď išlo nejaké stretnutie. A vždy išlo dopredu. To bolo tak, tak pripravené všetko. Mhm na vysielačky môžte. Došiel, napríklad keď sme došli tam, kde sme mali sídlo, otvoril sa vošiel, donutra bol vnútri. Sa porozdelovali ľudia, kde, kde mal byť vybavené. Mm -hmm. <coughs> Aj ste niekedy vedeli, že na čo máte dávať konkrétne pozor. Napríklad, že na takéto autá ne. chodia v takom Pozerali, Na to tam boli, aby pozerali. Mm -hmm. Ne, že na to, na, na čo máme dávať pozor. Na to tam boli, keď robili, aby sledovali, čo je kde. Mm -hmm. Ide. Keď zbadáš auto, že ide za ním viackrát, treba zastaviť a vyťahnuť ich z auta. To som myslel, že ti no, sa taky... aj také stávali veci. Ale áno, áno. Ja. Bolo, teda bolo také, no. Vyspovedať. Áno, bolo také. Boli aké také veci, že napríklad niekto si to nepozrel, že sa voze za ňom už dva, za dní, sa vozí dva dní auto to isté a nakoniec ho potom zastrelili. Mhm. No. A bolo mu povedané, že chodí také isté auto za po stále, nevadí ti to. A boli aj na ňo vôbec nejaké atentáty? No na ňo ne, ja nehovorím teraz konkrétne o jeho osobi, no, ne. nemyslím teraz, ale tak čo ako všeobecne, že či boli, no, lebo no, no, no. Na ich boli, tam však no. prežili nejakú strelbu a na teda nikdy. No. Kýbal sa neukazoval. To bolo bol dobre strážený. Bol dobre strážený, neukazoval sa. A kde sa zhaňali zbranie alebo aké zbranie sa tak používali? Kto ponúkol, to sa zobralo. 50, 58 kalach, kalašníkov, potom tie, jak sa to volá, škorpióny, natlmiče, všeličo. Azenál bol teda dostatočný. No, tučný, tučný. Takže z Černého trhu sa stiahli nejak. A áno, zále. to, to čo? A bolo to dobré, sa to hneď bralo. Okay. A to bolo to nejak centrálne, že ak išlo sa na akciu, tak ste išli tam a tam vedeli ste, že tam to je výbavica? Alebo každý mal povedzme niečo svoje? To a... nevedeli, to... Vedeli len tí, ktorí to mali vedieť, kde to bolo uložené. Mm -hmm. To nevedeli, že všetci je to... No nemyslím všetci, na ale... čo by to... No, je, taký úzky... Ako... Tak väčšinou každý mal svoju zbraň, to mal zbrojak, mali svoje zbranie. Mm -hmm. Ja som mal nelegálnu, takže... Ešte som sa dočítal, že ten kýbol trval na tom, aby vy ako ochranka ste mali pravidelne nejaké strelby, aby ste to trénovali. Áno. Že trval na tom, že... Áno, ja s malým Ďurom Fejárom sme chodili pravidelne. mali, hej. Chodili aj na pravidelný výcvik, a potom chodili aj druhý, potom nás chodilo veľa, a potom sme videli, že sa len my dvaja. A výcvik myslím, že stražený a, osob? Aj to, a to bolo všetko, aj zostrelenie dohromady. Mm -hmm. Potom aj títo, títo chodili... Čo som ich mal na starosti, Tí chodili na pravidelné streľby tiež, tam ich robili si taký výcvik, tam bol taký človek, ktorý ich to učil, akože nejaké, čo trebalo, vieš, opiču drahu, jak sa tomu povie. Mm -hmm. Tak by došlo do nalamenia chleba, aby ste boli ako pripravení, áno, má to logiku. Áno, zase, že ja je... som chodil tiež s ja nimi, takže. Je pravda, že nechcelo sa ti koľko razy, ale muselo sa. A keď išiel aj on, tak všetci sme tam išli, uh -huh. a, a, títo, čo ho ochraňovali. A keď bol rád strieľal? Áno. Že mal rád zbanie? Áno, veľmi. A dobre strieľal. To doba muška. Áno. Takže to ma zaujímalo niečo o tom Kýblovi. A od, pýtaj sa, so, pýtaj sa. So. O tom Rohačovi sa hovorí, že mal rád mladé baby. Ja ti dolejem. No však mal mladú frajerku. A či mal mladé babi, to ja neviem. Zase jeho sexuálny život som nepoznal. Že to mal ako... Spol... Mal frajerku, s ktorou má tuším aj dieťa. Ale že extra mladé baby, jak Steinhubel napríklad. Sa aj o tom Steinhubeli sa hovorilo, že mal rád... Ja aj to neviem. To neviem, toto takéto. Vieš, zase sú také veci, ktoré že... Akože... Viem, ale toto to sú pre mňa s prepačením chujoviny, tak toto... To, to. Či má rád mladé baví, tak máš rád mladé tak máš rád mladé Čo mám robiť s tebou? Som počul, že ho keď aj zbalili vlastne, <coughs> tak on tam vtedy niekde v Bratislave to malo byť, ak si dobre pamätám, a tam mal práve že ísť za nejakými mladými babami a že ho niekto upozoril nech tam nechodí. To ani neviem toto, neviem to naozaj toto. Tak, možno mal takú slabosť. To je možno, vieš, to mm. niekto mm -hmm. Bol si aj u ňa v tej vile v a... čo je pravda, že tam rade, bol... V tom rade, v tom rade <laughs> Že tam sa hovorí, že má, má nejakú tajnú miestnosť, ktorá nie je ani v projekte, nikto o nej nevedel, alebo že má také fámy. To som... neviem, ja som to nemal poznať, ja som bol hore na terase. Či nikde... sa nechvastal, alebo niečo také. Ne, tí... to nikdy sa nechvastal, na čo, on bol normálny človek, ako mm. v tomto. Takže nejaké tunely, nejaké bočné, mal, mal cez mal mať nejaký tunel. A to čo? neviem to neviem, treba sa pozrieť do toho maha, treba to ísť prezrieť, neviem. He, he, on sa do, dokonca počas nejakej policajnej akcie mal schovať do tej tajnej miestnosti, že ho tam ani kuklači nenašli, keď prehľadávali ten barák. Také sú ako oficiálne nejaké verzie. Keď má takú miestnosť, tak to je super potom. Uh -huh. Takže nevieš to potvrdiť. Teda ne, to? vôbec, to počujem tiež prvýkrát o to, že by mal nejakú tajnú miestnosť. Tak ono... No tak viac, on tu viacej nebol, jak tu bol, takže... Uh -huh. Kde sa zdržila najviac? V Maďarsku? Viem, že bol v tých Čechách dlho, ale či je v Maďarsku, tak aj v Maďarsku tam mal tiež nejakého svojho šéfa, takže... Hmm. Že tam aj sedí, tam má tie delikty, tuším nejaké. No, že... tam je teraz on, tam sedí. No. Pápa je, ja, tam. Tibor Pápaj. Ja aj Tibor Pápaj ich zaujíma, ne, ne, to kúpalisko. <laughs> <laughs> A čo ich tam zaujíma na tých Pápajových? Čo by som ňom povedal nejak pár slovami, Poznal si ho nejak? Po... Poznal som ho osobne, aj sme, aj sme sedeli spolu. No, boli sme vo VSB a kývať duro. Sa hovorí, že tá Doneska streda, že boli takí najagresívnejší. Že tam to bolo asi... Najbrut, keď, keď, oni boli agresívni, tak, tak jasne, že to bolo tam najbrutálnejšie aj teraz, po tých miesto nich, čo boli tí druhí, že aj tí boli brutálni. Mm -hmm. Ale... Ako šatorovci myslíš? Alebo nie? No, tam tie ostatné, ja no. ich nepoznám, že kto je, kto, kto bol čo. Oni dvoch sa, to máš pravdu, sa ale no, že... takto. Ja som tam tedy ešte nebol, keď oni boli, jak sa hovorí, že brutálni. A ja keď som tam už bol, tak Brutálni, boli brutálni, chodili vždycky veľa, veľa ich chodilo spolu, mm. veľa. A ty ten, ma poznal z Basy, takže... Yeah. On tak... Aj Ďuro, <laughs> Tak rozprával, takže... Ako s prízvukom takže... maďarským myslíš? No, ale taký, taký, taký zvonivý, z lázma taký. Uh -huh. akože... V poriadku. No, ale... Bol to právny chlap. Ako naozaj, že jak sa o ňom... Ja si myslím, že áno, ale však oni keď jednali, ja som tam nikdy pri nich nebol, ale keď sme sa stretli, tak akože boli super. Pre akých takých príležitostiach nejak tak bežne si sa s ním stretol? Že chodil do Bratislavy, on napríklad na návštevení. No, že on chodil, keď chodil, tak sme boli s ním, stretávali sme sa s ním. Takže normálne. boli dobré vzťahy tam. Áno, výborné. Lápevam. No jasné. A čo Miky Černák? Takisto. Takisto. Prišli do mesta. Jasné. Alebo my sme prišli k nemu. Mm -hmm. Oslava na rodiní, takisto sme tam boli. K tomu som sa chcel dostať, presne. Áno, tam sme je, boli tiež také... na Oslave na to Tu sa aj pýtali ľudia na Áno, otázka. Práve no. preto... Áno, oslava dobrá. <laughs> Ohňostroj. Ohňostroj bol, my sme tam prišli na tú oslavu, nás navigovali takí nejakí, ak vyzerali ako kuklači všetci a ja presne v uniformách ukazovali kde, kde máme ísť, tak teraz som neviem, či to policajti, alebo či to je normálne a to boli tí security a street, čo mali oni. Oni si to zabezpečovali sami teda? Áno, výborne si to zabezpečovali, lebo mali, to, mali tam svoje auta, svoju firmu, mali všetko, mm -hmm. to mali urobené perfektne ako No a tam som videl všetkých, tam boli, dá sa povedať. Brala to aj Smotanka, to brala z Markizy. Mhm. To bola jediná televízia, ktorá to, to tam bol, no, tam bola pozvaná, ale... Áno, ale to ona nebola zase všade, v celej, v tých, ku, v zákutiach, tam nebola. Jasné. tam to tam nenatačala, to keby natačala, tak by videla, čo je pravda. Áno, jasné. <síň> Takže... <síň> Hm. A vieš nejakú takú pikošku alebo kuriozitu povedať z Ako? tejto oslavy, také, že čo ešte nezaznelo nikdy. nikde, či sa tam niekto s niekým povedzme, pochytil, alebo nejaký, ne, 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 uh, alebo nejaký ne, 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 dar, či nedostal dar? zaujímavý, taký určite. Všať, nepamätám si, bol, niečo dostal, ja to už nepamätám, však tam som, ja som tak aj odfotený, ja som tam kúsok od neho stál vedľa neho vlastne blízko. Som aj na tej fotke a to mi dal som ukázať pedagóg, byť zilavý, keď som tam sedel, že... A pozerám na tie noviny a to nechcete to vy. Hovorím, ukážte, a naozaj som to ja. Sa hovorí, že ešte pár ľudí by malo mať aj ten VHS záznam z tej oslavy. Ono sa to celé malo točiť na tú VHS-ku. Určite to má policia alebo možno televízia nejaká. Neviem. To je také vzácne, že veľa ľudí by to chcelo vidieť. Áno to z tej oslavy by chceli vidieť. Veľká mi to aj písali, že či to náhodou nemám, tak ja to nemám, ale by som to rád pozrel aj ja. Tam Malo by taká hodinový záber nejaký z tej oslavy. Tak, boli tam nejaké tanečníci, čo tam okolo týče tancovali a tak sa tam všetci postretali takí, ktorých sa nevideli možno. Koľko ľudí tak dosť, odhadom? Dosť. To je obrovská. Áno, dosť akože. Bolo to plné. Ja som tam v tom šárku bol prvýkrát, šárk sa to dočím volal mm taký pár, no a to bolo to plné. Ako. Tak sa, tak a my, sme tam, my sme tam boli asi piati, Čongi, Laco, Vinco, Kibel, ja, šiesti, ešte aj ja, Havelan, šiesti, dve auta sme išli. Tak. Okay. A to muselo byť zaujímavé, <coughs> že stretnúť sa a normálne, Skonkujem bolo, tam, tam veľa, bolo tam veľa ľudí, len ja som zase všetky nevedel, ja som to, mňa to nezaujímalo v podstate ja som tam bol prírobový a kade išiel, tak ja som išiel nejaký stopársky pes za ním, čo tak mm. mali rozdelené. Za my, chodil Slavov, Súrový a oni, a jak sa volá ten, ja čo mal takého mladého ešte neho. Uh, Kašta kaštan asi nie. Ne, Neviem, neviem. Ne. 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 Tak toho, hey. toho myslím presne, no, takže. On tam takže ja, ja som zaberú. videl, som, že keď tam boli, tak, tak boli tam takí, že vždycky niekto za ním stal. Mm -hmm. Ja som napríklad stal trojici, Kybel, Žemba, ja. Že no. bol no. sportovec, Áno. No. To som sa práve na tým zamyslel, keď si, keď si to spomenul. A tiež to bolo tam, takže no. ne, že to ne. Všetci a to robia, všetci ja to robia, neže nerobili to osobne, sme si podávali tanier a ja som mohol si dať tam tiež, takže som si dal, nebolo nič proti tomu povedané. A Bolo toho kopa asi tam? Veľa toho tam bolo vtedy, Ale nerobilo sa to v iných pivničných priestoroch. Podním, no jasné, že nie. Na, no, ne, tam na kamerách, tak áno, takže a tam to bolo zaujímavšie vnútri v tých pivnicách, ako ne, tam. Tam bolo viacej debaty, než tam vpredu. Uh -huh. Takže tak. A čo tam bola nejaké prostitútky, povedzme, alebo niečo také? A Boli tam nejaké, ale čo, ja mňa to nikomu nezajímalo. Čo to. Ako mafiánsky flám si ľudia áno, predstavia jasne, presne tak drogy, áno. peniaze a baby. No, no, Peniaze neboli rozhádzane, ale... Ej. Takže nejaké no. zlaté reťazky, alebo nejaké okaté dary si nepamätáš? No, vieš čo, po, ako... Dary boli, to viem, že dary boli vždycky, ale... Počkaj, my sme mu doniesli konské sedlo. Konské... On si vtedy kúpil koňa a konské sedlo sme mu doniesli. A také celkom pekné. No, tak to už muselo byť no, pre konské, takého človeka. Tuším, konské sedlo a neviem čo ešte, alebo čo, čo, čo že ho mal všetko, vieš. Mm -hmm. my, no, konské sedlo a mal tuším, kúpil si kone nejaké a že, že jazdiť. A jazdil a toto, toto bol taký dar. Sice to nebol nejaký horibilne drahý dar, ale tak vieš, Jasné, že... Zase stál za to. No. Zo slušnosti. Áno, zo slušnosti, ale tak stál za to. Akože, nemusíš mať, keď mm -hmm. je bohatý, nemusíš mať zase všetko najdrahšie, vieš, zo zlata sedlo, že by ho z toho aj vajca boleli. Jasné. Ako sa to potom Vnímalo, alebo čo to vlastne spôsobilo v týchto kruhoch, keď ste sa dozvedeli a ako, ako dopadli tí papajovci? Zabili ich, jak dopadli. No, ale bolo to asi úplne také nečakané, že sa o tom šuškalo, nemohlo sa o tom šuškať, nie? Nešuškalo sa o nich. Bolo to proste šok, že všetkých naraz... Bolo to prekvapenie. Uh -huh. A veľké prekvapenie. Čo sa spustilo potom, ako pobáci sa začali behať auta, stretávať sa, riešiť to? Lebo naozaj je unikát dokonca aj vo svete si myslím, sa o tom písalo aj zahraničí, že vlastne všetci významní boli naraz takto likvidovaní. No to boli z tej skupiny takí, čo chodili spolu. Uh -huh. To vlastne každý deň boli. Tí no. no. Jedine či byla, ten si išiel tedy kúpiť cigarety alebo karty, na druhú stranu toho toho vyšlo. obišlo. Toho Všetkých tam postrelali a ten išiel na druhú stranu kúpiť karty alebo niečo a kým sa vrátil, už bol všetci mŕtvi. Kočne oslovil ich, Čongy ho ešte oslovili aj Zagom, keď sa robil ten Gamatex. A to bolo tak, že Siloš Pohanka predal svoj diel za korunu. Té Markizy. Markizy. predal Gamatexu. Tam som bol, keď to bolo. Tam som bol s Čongym aj s malým Ďurom. Tam sme boli. Vtedy mi Čongy hovoril, že zarobím peniaze. Hovorím, dobre. A nakoniec jeden krásny deň, že ideme tam a tam, a vošli sme, boli sme v A čo si tam mali robiť? Akože čo, čo vám no bolo povedané, že čo to máte obiť? Však došiel a Donesol papier Ruskovi. Čo? Vypadni o tom. Prečo si si neprebral poštu? Čo vyhodil <laughs> ho, z no. kancelárie. Áno. A pekne. <laughs> Ako vyšiel slušne, alebo sa aj spieval Rusko? nemohol sa spierať. Zobral mu kľúče od auta, dal mu druhé a, a ešte ho kopol. Ešte ho kopol? Áno. Lebo nepreberal poštu, mal prebrať poštu. Hmm. Tam to bolo mu povedané a on sa hral už vtedy na Ja som mu to hovoril aj na súde Ruskovi. Vy ste tam išli hájiť záujmy Kočnera? Gamatexu. Gamatexu. No, také tak Gammatexu. v podstate. Áno, že Kočner a ak Musí byť gamatex, lebo oni boli spoločníci. Áno, áno, že... Spoločníci. Čak sa to aj uhajilo vlastne. Mm -hmm. áno. Tam aj Rusko si tiež potom najal aj nejakých... Áno, no, čo to boli... Ukrajinci tuším, alebo niečo no, také. No, Ukrajinci, možno aj nejaký Rus tam bol medzi nimi. Aj pomohlo mu to áno. nejak? Asi nie. No s tým, že im musel platiť peniaze, asi tak mu to pomohlo. Neviem, jak mu to ináč pomohlo. A... Takže nejaké Ešte. trenice tam neboli, že by došli o nich, ale ani z my sme ani. Ne, my, tak dobre, my sme mali o nich prehľad, dobrý prehľad sme mali o nich, kde sa zdržujú, uh -huh. kedy chodia pre ňo všetko, to sme mali my odmakané, ale k nich sme ani nedošli. Potom sa to vybavilo tak, že on to zaplatil. Uh -huh. Neviem, či to on zaplatil, či to zaplatil niekto druhý, ale potom už nebola ani v televízie, nič, potom to s ním išlo dolu vodou. Áno, áno. Potom som sa začal kamarádiť s Kočnérom zase. A ako kamoši skončili v ježde. No. oni za tie zmenky, aj to, to, to no. nejak sa to malo uzavieť s nimi, malo byť falošné a tak. Takže dva rivali a potom ešte mali aj spoločný. A potom dvaja kamoši. Dvaja kamoši, no. dva. Však oni vlastne, Kočnér nám hovoril, že oni spolu, spolu chodili do školy. Kočnér potomčený z Ružnobelka a ten bol z Liptova tak mm -hmm. na blízko. Je spolužiaci. Áno, a dužím aj na vysokej škole, alebo na vysokej škole boli po spolužiaci, tak nejako. Čo byš na toho kočné, že ja, aký bol? bol taký, o sa hovorí, že bol viac vagabund ako podnikateľ, alebo že to vedel, aj zaobiť peniaze, aj vagabundským štýlom. Tvoj dojem z neho. Čo? Môj dojem. Keď sme boli v poriadku, tak bol v poriadku normálne. A potom už sme mu neboli, už sme mu neboli vhodní. Veš. Mm. Už mu to nebolo vhodné, lebo už bol pán podnikateľ. Ja ešte zúšil ako stretávanie kontaktov. No, akože kontakty, ale my sme raz došli, nadonovali a išli sme sa najesť do takej koliby a zrovna tam bolo sedenie, to mal tú kolibu, to mal kolár, ne? Mm -hmm. tam mal svojho rediteľa. Že poďte, že tuto teda sadnite si k nám, on nás tam zavolal a to, všetkým to vyhovoval, Kočnerovi, ne Kočner tam. Kočner tam sedel tiež, akože som sa pozdravili, preto hovorím, že pán Kolár vie, aká je pravda. No Bol tam pritomný? Však tam sedel, vedľa mňa sedel, ne? tam sa rozprával s nami. Hej. Čo on nás tam zavolal k sebe, tam sme išli jesť. tu bol jeden stolník, tu bol druhý. Tu a my. on, on, on myslí, že A pri jeho stole sa jel kočne do ženu, aj ostatní tam boli Je taká. Tak. No, ale zavolal vás kolár. Ale my sme nemali miesto a kolár povedal, že poďte k nám, tuto si sa sadnite k, k tomu druhému stolu. To my sme sedeli pri druhom stole. Mm -hmm. My sme tam mali aj robového syna, sme tam mali, tak preto. Dobre, ja ma počul, lebo sa občas uhýbam. Perfektne, dobre, díky. No a tam ho, tam ho upozornil tedy Kybel, že maroši si nemyslí, že už je konec, my sme niečo spolu robili a to na, až do konca, až mm -hmm. navždy. Tak tedy trošku stúhol. mu odpovedal na to niečo, nepovedal no, si? Neodpovedal nič. A viem, že bolo, bolo potom vypísané na jeho hlavu, jak sa povie, vieš. Tak sme to robili, ale akože potom zase, zase to prestalo. Potom... No je to intrigár, to takto. Je to profesionálny intrigár. Vie, akože vie v tom chodiť, je ako v, tom, v týchto veciach je veľmi šikovný. Ako je šikovný obchodník, je žiho, šikovný ojebávač. Akože no, klobúk dole pred ním. Akože. Zamýšľal by nám všetkým trom hlavy, nebo sa ako nič. Tak... aby z toho vyťašil. Len tamto, čo čo, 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 mohlo on rozprávať tu hovorom. <coughs> jaké zmenky, že žiadne zmenky neboli. Tam bola hotovosť vyplácaná, nezmenky. zmenky. Že ja som mal tiež z toho peniaze. Takže ja viem, Neboli boli zmenky. Nikto žiadnu zmenku nikdy nespomenul a zrazu v nejakom roku sa nájdú nejaké zmenky. Ty si bol aj na súde svedčiť, no do toho. No to do, do, dopadlo tak, že mali byť v podstate falošne a chceli to na tom aký zúšiť spolu. Hej? Áno. Tak, tak. No. Taká verzia. A chcete sa porozprávať o tej vozovej, o tej objednávke, či mala by, nemala byť. To neviem. Lebo aj o toho si bol, tuším, vypovedať, nie? No ale toto, o tomto neviem. Prečo by vlastne... To je také, neviem, či, nelogické. Prečo budeš niekoho zabíjať, keď má z toho peniaze, vieš? Mm -hmm. Čo tam postadalo toto motiv, tuším, alebo nejak No, to oni vlastne, to, tak jak povedal Kaštán, že on donesol, že Rusko im peniaze, 500 tisíc korún, ale potom viem, že keď to on zamešal kýbel s Mikim, tak one, tam Folcov sme chránili. Uh -huh. Mala svoj človeka, čo chodil s ním až do Nemecka s autom. Tam prespal hotely, kým ona bola s mužom, tam to, to, to mala manžela toho Nemca, ne? Uh -huh. A ono tam celý čas bola, koľkoľvek tam boli aj týždeň. <coughs> Došla zase sem. <coughs> Takže neviem o tom, že by one sa dohodli, že akože to je blbosť. Keď niečo niekde máš, nejaké peniaze, čo ho zlikviduješ a to je somarina. A, a tá ochrana bola na koho, <coughs> ako povedzme o želanie? Keby to rozkázal, alebo si to niekto obednal? No bo naši ľudia tam dávali a Našich ľudí tam dávali ako ochranu, to. Hmm. ale jak to bolo celé urobené, ja som chodil s kyblom, takže ja som sa to nepýtal, že kto, čo dali ho tam, chodil aj s ňou, máš v starosti o tom a bolo to, vy, bolo to vyriešené. Tam ale byť len údajná objednávka, nebolo to dokázané, myslím. Tak, Dobre, však, povedal to jeden, povedal to druhý a nezávisle sa, nenavidia, nenavidia sa. Ten povedal to isté, aj ten povedal to isté, mm. tak asi tam to pravda bude. Nevymysleli si to, lebo oni spolu neboli. Mm. Oni neboli veľa rokov spolu. A keď došlo toto na reč, ten povedal toto a ten to isté zopakoval. Takže to tam asi bolo, to není chujovina nejaká. To bola by to náhoda keby, hej. Že no, lebo však oni nemali kde byť spolu, však oni, tak mm -hmm. sa povie, sa nemusia. No, no. No kašta nemusí Mikio, Mikio je Kaštanu tiež ukradnutý. Jasne. Ale že by mal sa mali niekde stretnúť a vakerovať, ak sa povie po cigánsky, že rozprávať sa, vakerovať, to ne. Tak možno, takže, si... takže to vlastne ono to vlastne na tom pravde. je, lebo ten povedal to isté, aj ten povedal to isté a nezávisl, ani sa nemali kedy dohodnúť. Mm. Čo si to mali napísať v, onom, v pošte, však to všetko čítajú, všetko cenzúrujú. Tam malo byť, že Rusko si objednal teda oni, to, tvrdia, že sa tam volá nejaká debata o tej objednávke vážnej. Áno, však voľať. že oni dali aj peniaze. Však. Uh -huh. A vy keď ste ju mali sledovať, či to nebola možno taktika? Že keď ho sledujete aspoň večer... To my sme ju že... ani nesledovali. Tá, my strážili. sme ju ochraňovali. Tak, tak myslím, hej. To ja vôbec neviem, či to bola taktika, alebo nebola taktika. Bolo povedané, čo povedal povedala, už sa stražilo. hotovo. Uh -huh. A dobre. Jasné. spokojnosti po niektorých. A máš aj názor, nejaký svoj, subjektívny? Na, na Na tie posledné udalosti za posledné roky ohľadom Kočnera. Čo si o tom myslíš? O... Čo mám na to povedať, aký názor? To, že som to už hovoril, čo. No poznal si jeho. Čo? Poznal som ho dobre. No veď práve preto. Aj ako som videl na onom, na, na, na súde. Takže, čo, objednali, jasne, že to objednali a tamto, čo, podvodníci. Mhm. Ale tak na to, o to sú súdy, aby to oni mm -hmm. odklepli, či to je pravda alebo nie. Ja. Tak mám tu nachystané nejaké otázky aj od uh, fanúšikov alebo sledovateľov, čo videli prvú časť toho rozhovoru, tak by som z toho chcel s tebou teda prejsť. A môžeme... Uh, mám tu takú otázku, že nakoľko si pre tých moralistov napríklad, že spravil povedzme viacej veci, nie je úplne košier s nejakým takým kultivovaným životom pre týchto ľudí že sa pohybal teda v tom podsvetí tých kroch, že či si niekedy niekomu povedzme pomohol, nejak, že, či už zachránil život, že si ho napríklad varoval, alebo, alebo, nejak jednoducho, že niečo, nie že spravil dobre, ale proste pomohol. Jedna slečna sa to pýtala. Či si spomínaš na niečo také, že si ani niekoho varoval, alebo o, ma tak napadlo. no, to je tak, že vtedy sa pomáhalo inač, keď mal niekto problémy, tak vtedy som pomohol. Mm -hmm. Pomáhalo sa s problémov. Že napríklad si sa prihovoril niekomu za niekoho... Áno, tak, to presne, ak si to povedal, že pomáhalo sa s problémom. Pomáhal dosť veľa ľuďom som takto pomohol. Akože. Jasne, že Konkrétne, keď... neviem, rozoberať, akože, ale... Bože, mali, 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 problémy s niekým, niečo a pomohol som im. Áno. Išiel som, vybavil som to a že to, že to niekto poznal, tak sa mu vtedy hodilo, že poznám Čapaterová. Áno, nebolo to, dobyto. dajme tomu, že ak som povedal, že len, že v podstate, že išli do toho platenia alebo do niečoho, ale keď mali problémy alebo niečo, tak som sa vždycky kľudne, do, mohli dojsť a išiel som, vybavil som, vybavil som aj iné veci, netýkalo sa to ani niečo, že platí za podnik, týkalo sa to nejakých iných vecí, čo potreboval pomôcť. No pomáham aj teraz. Jasne, že... Na no, už teraz ako... Ľudia, čo ťa poznajú, vedeli asi povedať. Áno. Že ako je možné, že Pičovi bolo umožnené založiť vlastnú skupinu bez následkov. Či mu to dovolil, alebo urobil si to sám a potom neviem, či ho... Nerozumiem tomu, ne. Mohlo tam neviem. byť že by platil kyblovi niečo za to? Keď Nie. tak robili sa nejaké kšefty, že boli také, že z čoho boli peniaze, to som už povedal a ako ja som povedal len na seba, že akože s ním sa dalo, to, ale neviem, že prečo sa, že ako to došlo, no jednoducho zrazu boli samotní, boli to kinder surprise. Hey. Ja som tak čítal niekde, že ty si sa mal vyjadriť o nich, že niekam išli a ty si tak málo na nich, že aha, že deti z Ne, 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 to ne, ne, deti tak Kinder, ja to iný deti. Kinder Mafia? Kinder Mafia, no, to som mám deti Ne, toto som nepovedal, ale ja, to není môj výraz, deti z Lamača. Keď tak Kinder Mafia, som možno mohol povedať, ale... A neviem, či som ja na nich ako povedal niečo. Mm -hmm. <kým> Ďalšia otázka je tu od sledovateľa alebo fanúšika, že možno by sa bolo dobre opýtať, koľkých policajtov a politikov mali na vyplatnej páske. Nebolo to porátané. Ja som povedal o sebe, že som poznal nejakých, čo boli poslanci, ale to zase nepoznal kýbel ich nepoznal, a koľko čo mal on svojich policajtov na vyplatnej paske, to som nevidel. Že nepozeral som to všetko. Bol som pri vecach, kde sa rozhodovalo o všeličom, ale Veď pri takejto robote sa niekedy už o to ani nezaujímaš. Mm. Urobíš si čo máš a chceš mať pokoj. To sa asi väčšinou stretnúť aj tak medzi 4 očami. Áno, väčšinou to bolo tak, že keď si to riešili, buď bol na to človek, ktorý to zaniesol, mm bol taký človek, ktorý to zaniesol a ten sa bavil jedine zase len medzi štyrmi očami. Poslíček, hej? Áno. A... Ale bolo také, určite také bolo. Takže môže, keď sa opýtal na to, tak bolo také 100%. A bez toho do takých rozmerov asi by sa to nedoťahlo. Veď Dnes... sa píše, že vás bolo okolo 150 členov tej skupiny. Niekde som tak čítal, že no, 50... Som viac, 200, Cez no, 200. No, že 150 malo byť takéto gro no. gro najaktívnejšie, no. ale že kopa <coughs> ešte ako spolupracovala s vami, každý doma, čo mal. Tak... No. Napríklad, že sa to presunulo aj mimo Bratislavu, že ste robili aj hlohovci v Nitre. Nejaké... tam mali posunúť. To že... si v Nitre robil, ešte, áno, áno, Čo, kde sme teraz v <laughs> Ale proste naozaj, že sikroci, kroci to je jasná vec. Že na... Bolo tých vtáčikov dosť s tými žltými prúškami. Áno, že najrozsiahlejšia v podstate skupina. Prepracovaná aj najdlhšie ste asi fungovali. No, že takáčky dlh, dlhšie fungovali. No, dlhšie, ale ako celkovo, hm, že dlho ste vydržali. No, áno. Je tu taká otázka, tiež od dámy, o... či ho mrzí minulosť. Taká bola doba. Vieš. No. Padol som do toho a teraz Dostal som sa z toho, tak som sa z toho dostal. Vieš. Ty si na tom súde otvoril, že mení svoj život tým výrokom? Áno, zmeniť som život, zmenil, vieš. zabudol som na to, čo bola v minulosti a idem úplne iným smerom. Dnes už nehrozí, vieš. že by na nejaké cestičky by si ne. sa dal? Ponuky boli, ale nie. A vzhľadom na to, čo si spomínal, že vlastne podnikáš, dneska Áno. sa dá aj s tým podnikaním ako vymýšľať, tak, tak ja, robím, ja robím služby obyvateľom. Mm -hmm. Služby obyvateľom. Ja Kľúčovú službu, robím opravový topanok. Učím sa robiť topanky a takéto. Mm -hmm. Robím. Normálne robím. Poctivo, Vôbec poctivo. robím tak ako. Ty robíš tiež poctivo. chodíš mm -hmm. do roboty, robíš, stávaš domy. Tak ja ako robím toto. Každý robí na čo, na čo má. Mm -hmm. <coughs> Nad tými vecami ja už nerozmýšľam. nevracam sa späť nevracam sa späť. No, mm. No. som vrácať, aj keby niekto došiel. keď som sa vrátil z vedenia, chodili. Chodili tiež, že vybav mi toto, vybav mi toto, no, mi peniaze. Hovorím, prepáčte, už nerobím. Motovo. A to potom, ako si sa vrátil? <kým>, áno, to trvalo asi dva roky ešte. Ešte občas sa opýtal niekto, že robíš ešte? Ne. Robím iné. Robím, Robím robov, to Robil som šoféra, kuriéra na oťahové službe. Len nerobím zlo. A tam máte sa vyučite. Ako poviem úprimne, bolo v tých časoch, keby tu došlo na chvíľu, určite by to pomohlo niektorým, lebo ľudia sú úplne iní, ako boli vtedy. Mm. Teraz sú všetci odvážni. Vtedy neboli takí odvážni. Uh, sa o ťa určite kopa ľudí aj pozná. Tak... Uh, <laughs> mňa pozná kopa ľudí aj na Slovensku. <laughs> a, áno. A ja sa to preto pýtam, že či máš ešte stále prehľad, ako keby, ako to funguje v uliciach? Že... Vôbec ne. Vôbec. Ne. A to mňa vôbec nezaujíma, ja to ani nechodím nikom. Hmm. Som už minulé hovoril, mám malého signatóra Plus mám staršieho syna to, s ktorým robím a mám tri dcery ešte. Takže nejaké stretávanie s Vagabundami. Ne, mňa to vec... vôbec nie to absolútne. Vagabundi sú, už ani není mm -hmm. Každý sa znormalizoval, robí niečo a keď, a keď je, tak to je jeho problém. Ja sa do nikoho nestarám a nechcem, aby sa starali do mňa. Mm -hmm. Nikomu nedávam ten priestor, nikoho nešikanujem, nikoho nebuzerujem a o tom. Tak môžeme ísť asi k ďalšej otázke. A čo ešte nenechám na stranách. Jeden asi, asi český občan tu píše, že mne by zaujímali platové podmienky. Asi, o, asi ako spoustu ľudí by ma zajímalo, jestli sa to vlastne vyplatí by stále jedno noho v kriminále, nebo v robe. Či to stálo za to, že... Mladý, za to, mladý pán, chcete ísť, ta, chcete ísť to robiť? <laughs> <laughs> či sa to vyplatilo? Keď som začínal, tak som bol prekvapený z toľkých peňazí. Akože, bolo to zaujímavé. Tedy každý rozmýšľa len o, o peniazoch a mať sa dobre. To, čo sme robili, to nikto ani vlastne si ani moc neuvedomoval. Zde. Jak sa tomu hovorí, že výsledok bol taká pustička. Že dalo sa to občas aj na pekné peniaze. Ako... Na, na pekné peniaze. No. To, to, sa to aj pýta ešte ďalej, že, <kým> že... Koľko prúmerných platov si mám predstaviť, že taká ochranka mafiánskeho bosá vydeláva? To si tiež asi... Opresla. No, niekedy by bol prekvapený, že to není ani toľko, nejak si niekto myslí. Možno, že zarobí aj viacej on sám, než to, čo sme zo začiatku mali my, a aj potom. To ja som povedal. Čo sa týkalo platu, ja som mal 1500, tí, čo boli podobne mali 1300. Mhm. A hovorím ve vrach. Takže možno, že on zarobí prepočte na eurá aj viacej. Mm -hmm. Len potom by sme tam mali takzvané, jak sa to povie, teraz to už hovorím bonusy, no. z toho, hen, z toho, z tamtoho, tak ako som hovoril, že to som dostal na vyplatu, ale to, čo som si ja vyzberal, bolo viacej. Mm -hmm. Takže to som už spomínal hneď na začiatku, keď sme sa o tom bavili, takže. No a keď si to všetko vyzeráta, no, tak to, mohlo to, sú, to bolo by slušný balík. No. Tak nejako ty, koľko zarábáš, vieš. Tak, ja radšej poctivo a menej. Denne, nejaký, de, nejaký. denne 5 tisíc, či toľko neúž. Lukáš sa smie. Sme ťa rozosmiali? Stavbary sú, sú drahí. A za túto prácu čo si môžu ľudia predstaviť, že taký bežný deň, nepoviem, že mafiána, tak akože je prvoplánovo, ale bežný deň od človeka takto, že... To je otázka či tvoja otázka? Tu chcem doplniť tú otázku. No, no poď. Že za, na Margot, tých peňazí, lebo on sa pýtal, že teda, či stála tá práca za tie peniaze. A akože chcem tak, keby si priblížil možno, že... No dobre. Čo vlastne znamenala tá práca, že áno, staneš, o 10. ideš, niekam do baru, tam sa stretnete, alebo... Uh -huh. že Ľudí to zaujímalo. Presne. No to je, to je tak, že keď treba ísť pre šéfa, ide sa pre šéfa v určenú hodinu a si s ním celý deň. A plníš jeho príkazy. Ideš tam, ideš tam, ideš tam. To, čo si on zmyslí, to robíš. Takže keď sme najmä tomu... My sme boli tri auta. Jedno vpredu, vždy dopredu poslané, jedno hlavné, kde bol on, a druhé zadu. Ktoré, ktoré, doprevádzalo. A to je tvoja robota. Takže nenachodíš sa, iba sa navozíš, boli ťa rýsť zo sedadla v aute, mm. máš to zaplatené, jedlo má zaplatené, celodennú stravu má zaplatenú, lebo však keď ideme niekde, tam všetko to bolo zaplatené, kde sme išli, kde sme, jedli niekde. A vybavovali sme veci jeho, ktoré on možno. Keď sa nudil, tak sme sa nudili spolu všetci. Ja si myslím, že za tie peniaze to aj stalo. A keď aj bolo také, že dal nám že vás nepotrebuje, máte dva dní voľno? Áno, aj, sa aj týždeň, týždeň. Tak... týždeň si sa venoval rodine alebo tak? No jasne, aj týždeň, keď dal dva dní, dva dní, keď bolo týždeň, bolo týždeň. Mm -hmm. On zavolal, im ne, len nám, dvom, čo sme boli. No a to bol taký jeden samotný telefon. Takže bežný deň taký, že stará sa no. o ňo. Nebolo to, že by tie boli mozole na rukách, jedine možno na rydí, keď si sedel v tom aute, že si... Ale ináč ne. A čo každý, mal, každý mal čas či športovať potom, keď sa dalo, alebo niečo. A čo pracovná doba? Pracovná doba, jak určil. Bolo treba aj v noci, nočné, stále pohotovosť. Aj do rána ale do len v iných prípadoch. Nechám, nech si ľudia domyslia. myslia, hasne. A to určite. Ahoj, spýtaj sa ho prosím, koľko ich bolo v skupine Sikorcov a či poznala iných mafiánov osobne, ako Volávka Černák, holuba a podobne. To sme asi prebrali. Holuba som nepoznal osobne, Černáka som poznal osobne. Mm -hmm poznal som osobne aj Černakových ľudí. Veľa ľudí som poznal osobne. A o tom Černákový, nejaké by si to vedel, tak po ľudské stránke rozviesť bez, bez, hľadu na to, že čo ste boli, že či bol ani kamarátsky týba, nejaký kamarátsky typ, alebo nejaký taký, že striktný. Ne, normálne bol kamarátsky, alebo ako v poriadku. A to veľa, viacej ľudí sa tak vyjadrilo. Áno, že on... Mali v poriadku, maximálne je to inteligentný človek. V hlave má. Mňa by zaujímali tie zbranie, aké to zväčša boli. Bolo to niečo novšie, alebo skôr ešte vojnové zbranie, prípadne niečo vyrobené alebo preobené, za akú cenu ich vtedy záňali. Ďakujem. Niečo o zbraniach. som, zbranie, nejaký zbraniel, nejaký som to, sme nehovoril som o zbraniach. Hej. Ja to som tebe hovoril vlastne. Mm -hmm. Boli tam 58 mičky kalašníkovi, boli tam nejaké gulomety, ale ja šet, tuším, nejaké six, potom tam boli škorpiony, nejaké tie rakety, alebo ja neviem, čo to bolo, šeli čo tam bolo, ale ja to konkrétne nemám prehľad do zbraniak, takže... Mm -hmm. to bolo toho, spomínal, bolo že... toho veľa. Hey. to si aj spomínal, že kdo čo doniesol. Áno, a... to sa som... doponúkol, sa to zobralo, väčšinou sa to vždy bralo. To väčšinou každá skupina brala, keď došli zbranie. To robia aj Taliani, stále to berú. A vybušení sa aké používali? Dobre. <laughs> <laughs> čo robili BOOM? <laughs> Tej sa používal, neviem čo, čo, čo ste používali, že to ma tak napadlo k tým zbraniam, že aké výbušniny alebo také. Tak no, tie piráty, vieš, na Silvestra, delobuchy na Silvestra, také si myslel. Ne? Áno, áno. A veľa, veľa. A veľa, veľa. Jedno malo červenú farbu, tuším, jedno malo takú striebornú farbu, ne? Neviem, Tento že... sa vyzna vo To ja vôbec ako. Jedno takú šedú som tam videl. Takže také veci. Všelijaké, také, no. Tie červené, té boli, tuším, také, čo používali v kameňolome, zamyzdá, ne? Mhm. Danubit? Alebo nejak tak sa to volá? No, že to búcha. Mhm. Aj stačí. Také, ja. Aj také, tam bolo. Ale tak ja no, nie, som, stačí. nie som na to odborný. Na to bol niekto iný odborník. Áno. Zase to otázka na toho Černáka. To si v podstate pred no. hovoril. Opýta sa Juraja, koľko trvalo pripravenie vraždy Roberta Holuba. Celý ten to Fúha. malo takú dohru dosť dlhú. Ne, nebolo to ani nejak moc dlhú. No, nebolo. že vlastne na trikrát to bolo, ako keby. No, že dobre, bolo to raz, potom on hneď zháňal človeka no za ten telefón toto to bol. To vlastne, aby sme povedali ľuďom, že na tej pumpe, čo je ten známy útok na ňo, no, že tam to začalo. Tak vlastne. tam vypadol tým útočníkom telefón, jak už na motorke. Hej? No, áno. To bol ten, čo si spomínal, že na tvoje meno. Áno koľko ste to pripravovali, alebo ako asi sa Tam to pripravoval niekto iný v Košicach. Mhm. To telefon, že mal na moje meno, tak... bol mi podne, kúp si telefon ešte jeden a dones mi ho. Tak som si mhm. kúpil a donesol som ho. Mhm. Ja som bol tedy ešte taký bezúhonný. Sice nebol som bezúhonný, lebo som už bol kriminálnik, ale... Nevieš povedať, že povedzme, pol roka sa plánovalo, kedy, kde to vypukne, I alebo také... Nejakého pol roka, prosím ťa, možno mesiac dohromady všetko. Áno. Jasné. Tak to asi chcel vedieť. No, tak asi nejako, tak odhadom. Keď keďže tak tam spätne v pamäti, lebo dosť, dosť rýchlo to nasledovalo. Jedno, potom druhé, alebo dva mesiace. Mhm. Hm. Zase otázka napríklad, či by si zmenil niečo spätne, keby si vedel, ako sa to vyvinie. Celé by som to zmenil. Určite. Určite by som to zmenil celé. Nesmej sa ako... no. <laughs> Celé by som to zmenil, jasne, že by som to zmenil celé. Ja som to ani neplánoval, ja som plánoval niečo iné, ale tak, tak to vyšlo. Bola uh -huh. to zaujímavé, či mal ju aj z niekoho rešpekt, čo sa týka fyzickej konfrontácie, kto bol podľa neho najlepší bitka na Slovensku z okruhu týchto mafia podsvetia, respektíve či boli takí ľudia, s ktorými by sa on do bitky radšej nepustil. Napríklad Tuti, okon sa ich hovorilo, že je najlepší bitkár. Tam plno iných bitkárov bolo plno všelijakých mladých chalaňov, Varzdo sa vedel byť. Akože, čo, prečo by som mal mať rešpekt z niekoho? Buď alebo hotovo. A nebol najlepší bitkár. A či bol niekto taký, komu si sa vyhýbal teda? Ne, nevyhýbal som sa, nikdy som sa nikomu nevyhýbal. prečo, prečo by som sa mal vyhýbať? Kvôli čomu? Uh -huh. A z týchto ľudí, tak podľa tvojho osobného názoru, kto bol tak ako najlepšie fyzicky, povedzme na tom, že fakt dobre? Všetci cvičili vtedy, a teraz cvičia mladí. Takže Ťažko či... povedať, hej, že... Jasne, či cvičíte, činkami a potom boxujete, alebo či boxujete, alebo či karate. Každý niečo robil, každý to robí aj teraz, teraz je to MMA, takže teda, tedy bolo také, teraz je také. No. Tak ono veľa týchto mafianov, <coughs> aj ty si toho dôkazom, že z tých zapasnických a karate kruhov a z tohto no. športu vzýšlo. Skoro asi ty významnejší asi každý Vyčinou jeden. Všetci. Presne. No. A teraz sú také obavy, že ako sa rozbehlo toto MMA, že by sa to znova mohlo zopakovať. Tak nech, si, tak nech si to rozdávajú, keď sa im to páči. Nech, nech si spúšajú. to riešia. no jasné. To už je ich vec, to sa od mňa netýka. A tu sa nerobím olimpista, naozaj sa ma to netýka. Je to taká špeciálna otázka. No. V 90 rokoch teda no. išli <coughs> o skinheadi a hnutie No. A pýta sa tu, mňa by zaujímalo, či sa jeho skupine niekedy skrižili cesty s chalami z hnutia skinhead alebo útras. No, ne. boli tie bády, čo chodili po uliciach. Ultra, ale... ultra sú fotbalisti, čo chodia mm -hmm. na fotbal, taký chlapec som ňou robil, dvaja robili som ňou, dobrých ale ani super, akože tých som mal rád a ne neviem o tom, že by sme sa stretli s nejakými z alebo niečo, nikdy. Tak on asi, že vtedy chodili tie skupiny a šikanovali ľudí a neviem čo. A... Neviem o tom, to ako počúvam tieto veci, ja som nejak sa tomu nevenoval. Boli veci, čo ma zaujímali a boli veci, čo ma nezaujímali. Nazda, mohol by si sa ho opýtať, prečo to vtedy ignorovali, keď sa povedalo, že ich idú zobrať. Iro bol v tej hierarchii celkom vysoko, nie? Tak jak to, že sa podarilo uísť len Kýblovi? To bolo tak, že vôbec to nikto nevedel. Zobrali prvú seneckú várku, a keď išli brať Lacovú várku, v podstate ja som tam nepatril, len tedy ma tam spomenú ten svedok, akože ma tam spomenú, takže zoberú aj mňa, tedy sa rozhodli. Lenže ja som bol doma, spal som, mal som vypnutý telefon, takže mňa nenamerali, nenašli ma. Tak potom som si ho zapol, som išiel a preto mňa si počkali na Zlatých pieskoch, keď som ja išiel na Zlaté a tam si ma odchytili. Podľa telefónu? Podľa telefónneho signálu si ma odchytili. Mm -hmm. no, takže takto. Takže oni len vyskúšali no, a potom sa to už spustilo celé a, a bolo to vybavené. Bolo vymalované, ak sa povie. Ano. To tam... nebolo, že, nebolo to, že prečo sme to ignorovali. Možno to, to Kyber vedel, ale ja som to vôbec nevedel, že deje sa niečo. Hey. Vedel som, že tam tých zobrali, lebo niečo spravili. Ale ta, tých, čo pobrali, tak to, tých, som, tých som nejak moc... Čo, ja som ich ani tam poriadne nepoznal. Poznal som tam len asi troch. Uh -huh. A ten, čo ho zobrali, čo to bol ten, čo bol kedysi na ochrane ústavných činiteľov Pitner. Aha, uh -huh. ja som... <coughs> Takže oni tam mali svoje rozrobené a ich preto zobrali. A za potom sa to začalo sypať. Zobrali to. Ich chodili to na toho čo to mal na starosti Senec a potom to už išlo ďalej. Takže testu tú je tu vás dostali všetkých? Áno, s tým to začalo. Mm. Vlastne sme boli druhá Várka a Lacová Várka bola druhá. Mm. No. To je mal Bratislavu, hej? To bolo to, čo v tej Bratislavu. Áno. No Bratislavu, ale také pre došli domov tiež a ja som išiel na Zloty A... Keď sme pri tom, tak aj, sú také informácie, že tak ste to údajne mali, alebo kýbel, tak to mal rozdeliť, že dlhý Laco mal Bratislavu, Ne, Nie. Ne, ne. Takže to je zle. Centrum mesta, akože bol, chodil do centrum mesta, ale čo tam mali, ako, chodil tam, no. Centrum mesta bolo, akože, veľa že toto, delené, tak. Delené ne. to bolo tak, že, do kde aký podnik zobral, tak tam to bolo. Bolo hmm. sa, že tu sme boli podniky a medzi tým bolo aj tamtých podnik, alebo jen tamtých. Tak je to, ich dohodli sa dobre, alebo sa ani to zobrali nejako. Takže... No, píše sa napríklad, že Príklad, že Záhorie mal mať o, super Vínsko. No to aj mal super Vínsko. <laughs> ľudia si to predstavia, že proste, keď to mal mať pod palcom, že tam bol ako ten najväčší šéf, povedzme, alebo tak. A, a preto ma zaujíma, že čo robil ten Čongradi, keď sa hovorí o tom dlhom Lácovi, že mal mať tu robil obchody. Čongrady robil takú tú... No áno, bol taký... Tém, men, ako... No, také niečo. Lebo si ho často spomínal, že no. určite bol ako na najvyšších prečkách tej skupiny tiež a... Bol, jasne. Ale on robil obchodný ako. On nebol žiadny. Toto. O čom sa tu bavíme. Jasné. No. A ešte, aby som nezabudol, to by mi fanúšikované odpustili. Aby si vedel. Hej, že... Čo je tá historka, že mal zbiť Diniča, keď mu to kýbel dovolil. Čo on krádi. Hovorilo sa to v dokumentoch o mafiáni. Nie Ktoré oni boli dvaja bratia. Tuším, Edo a Robo. Tuším Eda a že opisoval to tam, neviem, či to je teraz ten tód, nechcem akože klamať alebo zavádzať, že mala by taká vec, uh, mal proste ho nejak pri nejakom stretnutí s tými Diničovcami úplne v tej v úvode v tých prvých rokoch keď, keď vlastne tie skupiny začínali tak mali byť nejaké konfrontácie on ho chcel zbiť, aký bol mu to akože zakázal že nie a potom že mu to ako dovolil a proste je taká vec, že Chongadi mal zbiť toho Eda Diniča. Či vieš o tom niečo? Ne, neviem. Počujem to prvýkrát. Eda som poznal, Edo poznal mňa, to bolo z karate, zo súťaží. Mm -hmm. Ideme spať? <laughs> to bolo z karate, zo súťaží a pozor, Edo bol vyšší od nás, vysoký, štíry chlap a súťažil, takže... Veď práve preto, že... Chongi bol boxer, dobrý tiež. Sportovec. neviem, nepočul som toto, neviem, nemôžem také niečo povedať, lebo som to, nepočujem to prvýkrát, takže. Bol to do, dotaz viackrát, že či je to pravda, takže nevieš povedať. N, neviem povedať, ja. nepočul, nikdy som to nepočul, neviem, kto to tam ako povedal. To je napríklad, že chcel by to konkrétnejšie otázky, napríklad, také drogy, bro... <laughs> Pýtal sa Arčo, aké drogy bral a kde brali ďalší z a aké brali ďalší z nami mafoši. Co to sme hovorili, kokain. Presne, no. Ktorí z nich okrem tutiho prešli až na heroín, s ktorými mafošmi sa bil, ako ktoré bitky dopadli Ani presne popíše chvíle, keď sa bal prípadne mu išlo o život, čo bral Černák predtým, tým, ako šiel niekoho zabiť. Prípadne aj ďalší, čo brali napríklad, to, keď to, niekto nemal problém odrezať hlavu Slovenskému a tak. Okay. Ale má to 45 lajkov. Najviac. Áno. Mm, najviac sa so ľudí zaujímalo tie otázky. Tak so, ten si ich nepovedal až teraz. No. no prvý rozhovor sme dali a my sme tam vyzvali, nech ľudia dávajú otázky. On ju dal a 45 lajkov dostala. Áno. To, to toľko, toľko otázok on povedal. On, no, o tých drogách. Celé to je o tých, keď si to prečítam ešte raz. že Aké drogy bral, a aké brali ďalší známi mafoši, <coughs> s ktorými z nich... No dobre, akože aké drogy som ja bral? Mm -hmm. No tak, bral som iba kokain. Keď som si dal, že bolo, ale... Nebolo to, že som to, aby som zase boli v obraze, že nie každý deň, keď bola nejaká zabava alebo niečo. Mm -hmm. To zase ne, si nemyslíš, že to u nás tam bolo na programe, že došiel som ráno, šupol som si a zase celý deň pomaly som sa do ale to je blbosť. Jediné, že bola nejaká oslava a ja som dlho, dlho nebral nič, až potom som začal, neviem, keď som tam už bol rok alebo koľko, možno rok a pol. Takže žiadne a neže, že na kvanta. Jednak keď išiel sa so píjať alebo niečo a náhodou, že to niekto doniesol, takže... A to aj tí ostatní, čo, čo ja neviem, kto čo bral, ja zase nemôžem tvrdiť, kto čo, čo bral. Mm -hmm. Každý si dal to, na čo mal chuť, takže neviem. presne ti nepoviem. On asi naražal na to, že či pod nejakým o máme plivom to robili tie vraždy a také, asi nee, tak to Tam ne. asi Nie. chladnú hlavu chcelo. Keby. Nie, tam bola vždy chladná hlava, tam nebolo žiadne. To, čo som ja povedal, keď som to hovoril dneska tunák, takže to všetko bolo presne od A po Z. Hmm. Tak to bolo pripravené, tam nebolo, že niekto to šiel rozbitý alebo nafetovaný, v žiadnom prípade také niečo sa nikdy nekonalo. Aspoň nie u nás. Keď toto zaujíma dotučnú osobu a ešte či som sa byl, byl som sa veľakrát v živote, veľmi veľakrát a kde s kým to už si ani nepamätám. Mhm. Je tu se, 78 lajkov to má, docela dosť a to si asi odpovedal na to, že opýta sa Čapatého, že aká je reakcia ľudí, ktorých predtým vypaloval a teraz to som už odpovedal. Áno, že keď niekoho stretne. To sa hovoril v úvode. To som už Stretneme sa normálne. Čo nepríde mi nikto vykrikoval. No, však si... Ke, ke, bral som im prečo, lebo si mi ich dával. Mm -hmm. Dával si mi ich, dával. Potreboval. Určite si nebol čistý, keď si nám ich dával. Bol si rád, že sme ťa chránili. Že viac by som vedel, že rád by som viac vedel o Sulíkovi a drogách. <laughs> to, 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 to sa opýtal? Môžem sa pozrieť. Ja. Ďalšia otázka je napríklad, že rád by som vedel niečo viac o Solíkovi a drogách. Možno niečo o Košnerovi, ak má nejaké info plus o kapele, ktoré pôsobí. Ďakujem. Tej no. kapele sa dostaneme hneď záverom. No, o Solíkovi a drogách to sa treba opýtať konkrétnych osôb, to ja neviem. Poznám tých ľudí, čo mu, keď to je tak, ale to ja som to nevidel, nebudem to tvrdiť. Viem, kto je, kto sú tí. A čo sa týkal Kočnera? Čo Kočnera? Uh, počkaj, som si už pozrel do prídu. Tam bo, ohľadom tej aký máš názor na ňu a niečo o tvojej kapele. Uh, názor na Kočnera? Bol, bol veľmi bohatý, neviem, čo, na čo potreboval byť ešte bohatší a viacej. Asi nevedel, kedy, kedy je dosť. Taký je môj názor na ňa. Nevedel, kedy je dosť. Ale ako ináč, je to chytrý človek, není sprostý. Len keď človek nevie, kedy je to, potom to tak tak hovno skončí. A čo sa týka kapely? Čo sa týka kapely, bude tuto, vďaka vladovi, spravili sme, spravíme vystúpenie 3. júna v nitre, music a café, bude to aj s otázkami, teraz vám to poviem vlado. Určite chceme vás týmto rozhovorom pozvať aj na takú uh, živú akciu, kto má záujem si prísť vypočuť nejaké príjemné tóny rokovej muziky. Áno, ako Amplagovej. A teda... Kapela Brothers. U, určite nájdete link dole pod videom, takže budem tam ja, môžeme kľude sa s Jurom porozprávať na podiu, bude tam možnosť klásť klad, otázky, takže ak vás čokoľvek zaujíma a baví vás táto téma, tak určite príďte na, na Hudobno-mafiánsky večer. Bez tej mafie. Hudobný večer. Hudo hudobný, večer hudobný večer, aby si vedel. Áno. Takže ide tam o príjemné posedenie pri živej, hud alebo amplaktovej hudbe. Príjemno... Čo to je živá hudba? No, tak som hudobník. Ale vás teda srdečne pozývame do príjemného podniku Muzika Café 3. júna o sme večer. Všetky informácie nájdete dole v popisku videa, tak budete tam mať možnosť sa stretnúť s Jurom Čapatým, so mnou porozprávať a niečo si aj vypočuť, posedeť. Zoberte priateľov a príďte konečne von po dvoch rokoch. Budeme radi. Tak. No zase, že si venoval nám čas aj cestu do Nitry poskytol nejaké informácie, ktoré sú veľmi zácne, lebo naozaj takých zdrojov ako si ty je veľmi málo. A už oveľa menej sú ochotní o tom na rovinu hovoriť. Takže ja aj za fanúšikov a sledovateľov môžem určite povedať, si, do, si dovolím tvrdiť, že sme veľmi radi. Ďakujem. Poznal si ho, ne. že... <coughs> Poznal som ho. On, on mal byť, čo mi akože hovoril, tak mal by byť taký niež významnejší, ale nemal by to byť nejaký... Ja jeden čas chodil so Songým a... Uh, to potom strihni toto, dobre? Jasné, keď poviem. povieš. To určite to strihni toto, potom ti poviem osobne to. Tak to nedá vôbec tú otázku. Ne, to tam ani nedávať. Dobre. dobre. Poviem ti, všetko ti poviem k tomu osobne, keď to nebudeme pred kamerou sedieť. Jasné. To tam ani vôbec nedáva toto spomenuté. Poviem Vezka, ti. Keď skončíme, ti poviem. Áno. Keď to vypneš, potom ti poviem, potom to tam ani nedávať. to, toto, čo sa tu hovoríme. akože. To je už tvoje rozhodnutie, keď to, keď to spraví, že... potom ti poviem, no. Tak to poviem, keď vypneme ja toto, tak potom to... No, no, Poďte poď tak, vezi. že som viac a viac vedavý. To mi jole, tu nevadí vôbec. som no. poviem názor, aby ste si spravili vy názor svoj. Dobre. Ve. To je, takže preto. Tak teraz je to že akože vypnuté a... Ja <laughs> <laughs> to tam švácne žádam. Nie <laughs> je, je fun. Fun.